Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno vám prajem. Máme 1. februára roku 2024 a opäť sa začína dopoludne na Infovojne. Poďme sa spolu informovať, lebo najhorší volič je ten dobre informovaný. Čo nás dnes čaká? Konajú sa ďalšie protesty proti novele trestného zákona. Pokračuje schôdza Národnej rady. O 9:00 už začali chlapci, zamestnanci pracovať a zasadá aj vláda o 10:00. No a do rozpravy k druhému čítaniu k novele trestného zákona sa písomne prihlásilo 76 poslancov. Na dĺžku rokovania to však vplyv nebude mať, keďže koalícia obmedzila diskusiu na 62 hodín. Opozičné strany sa vyjadria k 100 dňom vlády, Ficovej vlády, a v Bruseli budú protestovať poľnohospodári. Tak a poďme teraz do Kanady, ale súvisí to so Slovenskom, lebo Zuzka odletela, išla reprezentovať. Globálne výzvy nemožno riešiť bez zapojenia a vedenia súkromného sektora, vyhlásila prezidentka Čaputová v kanadskom Toronte. Na podporu zelenej a digitálnej transformácie Slovenska preinvestuje 3,5 miliardy eur z plánu obnovy. Poukázala na ruskú inváziu na Ukrajinu, útok Hamasu na Izrael a napätie v Červenom mori. Je to globálny líder, tá naša Zuzana, ktoré na novo definujú bezpečnosť, energetické a obchodné vzorce. Vzostup nových technológií a umelej inteligencie podľa slovenskej prezidentky otvára ľudstvu úplne novú digitálnu kapitolu. Všetko je podľa Čaputovej obrovskou príležitosťou pre slovenských miestnych a medzinárodných partnerov. Slovensko je otvorené pre podnikanie, vyhlásila Zuzana Čaputová v kanadskom Toronte. A teraz vážne. Slovenskí podnikatelia združení v klube 500 podporujú prijatie novely trestného zákona. Sú presvedčení, že súčasný spôsob jeho aplikácie a zvyšovania trestov nepriniesli avizovaný výsledok. Je nevyhnutné zaviesť nový, lepší a spravodlivejší systém, ktorý je obdobný ako v krajinách Európskej únie, píšu predstavitelia klubu 500 Vladimír Soták a Tibor Gregor. Združenie plne podporuje zámer, ktorý predstavila vláda Slovenskej republiky a ktorého cieľom je popri trestoch odňatia slobody v odôvodnených prípadoch preferovať nižšie tresty odňatia slobody súbežne s nahradením škody a uložením peňažných sankcií. Platný trestný systém je podľa nich výrazne prísnejší ako právne štandardy ostatných krajín Európskej únie. Klub 500 poukazuje na to, že Slovensko sa aplikovaním súčasnej trestnej politiky, ktorá preferuje väzenie pre odsúdeného, dostala do stavu, keď má tretí najvyšší počet väzňov na 100 000 obyvateľov v rámci Európskej únie. Na špeciálnej prokuratúre znovu začali vyšetrovanie kauzy Súmrak, v ktorej boli obvinení aj Robert Fico a Robert Kaliňák. Stíhanie v roku 2022 zastavila generálna prokuratúra na základe paragrafu 363. V prípade išlo o zneužívanie postavenia na diskreditáciu politických oponentov, akými boli napríklad Andrej Kiska či Igor Matovič. Európska komisia chce umožniť členom Európskej únie obmedzovať dovoz agrokomodít z Ukrajiny, ak naruší ich trhy. Takéto opatrenia zavedla na Slovensku ešte vláda Eduarda Hegera či Ľudovita Odora. Vláda Roberta Fica ich ešte rozšírila. Poďme do Martina. Šéf tamojšej nemocnice Peter Durný si myslí, že za meškajúcou výstavbou novej nemocnice by mala byť osobná zodpovednosť vyvodená voči projektovej manažérke. Mešká výber stavebnej firmy aj výkup pozemkov. Projekt vedie Martina Antošová. Durný nepovedal, čo presne si pod vyvodením osobnej zodpovednosti predstavuje. Najprv chce s manažérkou hovoriť. Dolinková, ministerka zdravotníctva, v stredu na tlačovej besede spoločne s riaditeľom Durným kritizovala, že pre stavbu novej nemocnice zatiaľ nie sú vysporiadané všetky pozemky a uzatvorený nie je ani tender na stavebné práce. Milá pani Dolinková, milý pán Durný, a vy ste nepočúvali Edka Hegera? Ten postavil aj Rásochy, tie už stoja, keby ste chceli vedieť. A samozrejme aj Martinská nemocnica je už postavená. Tak by ste sa mali nad sebou zamyslieť, veď Edko tu mal úspechy. Vy nie. Počítače a tablety z projektu Digitálny žiak, Veronika, čau, veľakrát neslúžia pôvodnému účelu. V osadách na nich deti skôr četujú, pozerajú filmy alebo sa hrajú. Podľa zistení TV Markíza majú deti zakázané nosiť tablety do školy, pretože ich vraj zneužívali na tajné nahrávanie učiteľov. Na niektorých už majú prasknuté displeje. Predseda digitálnej koalície Mário Lovovský tvrdí, že polícia tieto zariadenia zaistila a upozornil, že záložňa sa takto sama vystavuje do
pozície spolupáchateľa. Veronika, to bolo tvoje riešenie, len tak mimochodom. Správa z Českej republiky, ale aj z Poľska, kontroly na slovensko-českých hraniciach budú od 2. februára už len náhodné. Dôvodom sú vysoké náklady a nízky počet zadržaných utečencov, oznámila česká vláda. Pravidelné kontroly zaviedlo Česko ešte v lani v reakcii na nelegálnu migráciu. O možnosti, aby sa kontroly ďalej nepredĺžovali, hovoril v Českom rozhlase pred začiatkom rokovania aj minister vnútra Vít Rakušan. Avizoval, že okrem nízkeho počtu zadržaných nelegálnych migrantov bude pred ministrami argumentovať aj vysokými nákladmi. No a aj Poľsko predĺžilo kontroly na hraniciach so Slovenskom do 2. marca. Ministerstvo vnútra uviedlo, že na tomto úseku hraníc naďalej trvá vážne ohrozenie nelegálnou migráciou. Máte sa dobre? Nemáte, ale niekto sa má. Banky na Slovensku v lani podľa predbežných výsledkov hospodárili najlepšie pri najlepšom od roku 2009. Čistý zisk im oproti predchádzajúcemu roku súhrne stúpol 45% na zhruba 1 200 000 000. Údaje zverejnila Centrálna banka. Bankovému sektoru v lani v čase rastúcich úrokových sadzieb stúpol čistý úrokový výnos o viac ako štvrtinu na 2 220 000 000 eur. Výnosy z úrokov sú na Slovensku hlavným príjmom peňažných ústavov, čiže bank. Poďme na predvolebné tanečky. Ja neviem, či sa mám smiať, alebo či mám plakať, ale dobre, no. Predsednička Za ľudí Veronika Remišová oficiálne oznámila kandidatúru historika Patrika Dubovského. Podľa poslankyne dnes už neplatí, že konzervatívny volič nemá koho voliť. Dubovský povedal, že kandiduje aj preto, aby si konzervatívni voliči mohli vyberať aj iného kandidáta, ako len Štefana Harabina či Andreja Danka. Veronika, keď sa ťa niekto spýta, že čo je to byť konzervatívny, aké hodnoty má mať konzervatívny človek, budeš vedieť vôbec odpovedať. Do prezidentských volieb teda sa zapojí 11 kandidátov, informuje Kancelária Národnej rady. V zverejnenom zozname je aj historik Patrik Dubovský, ktorého kandidatúru nepriamo potvrdil Igor Matovič. Matovič, Dubovský a Pellegrini podali kandidatúru na základe doručenia návrhu aspoň 15 poslancov Národnej rady. Andrej Danko, Ivan Korčok, Ján Kubiš, Kristián Foro, Marián Kotleba, Milan Náhlik, Robert Švec a Štefan Harabin odovzdali petície s podpismi aspoň 15 000 občanov. Prvé kolo prezidentských volieb bude v sobotu 23. marca. Termín prípadného druhého kola je stanovený na sobotu 6. apríla. A teraz, drahí veriaci bratia a sestry, prosím, vytiahnite si kapesníky, ideme spoločne plakať, lebo sa stali také veci hrozné. Bývalý minister práce Milan Krajniak ukončil členstvo v mimoparlamentnom hnutí Sme rodina. Uviedol to v stredu na sociálnej sieti s tým, že rozhodnutie už oznámil aj predsedovi strany Borisovi Kollárovi. Som presvedčený, že sa nám podarilo urobiť veľa dobrých vecí, ktoré ľuďom a rodinám na Slovensku pomohli a budú pomáhať aj v budúcnosti, napísal. Krajniak na margo svojho pôsobenia v tejto strane skonštatoval, že jeho srdcovou záležitosťou bolo presadenie rodičovského dôchodku. Som presvedčený, že v európskej politike sa nám podarilo presadzovať víziu Slovenska ako suverénneho národného štátu, ktorý nemá odovzdávať ďalšie kompetencie do Bruselu a má si zachovať právo veta pri rozhodovaní v EÚ, napísal. Vyzdvihol tiež vplyv Sme rodina pred obranou Slovenska pred progresivizmom, či už tým prichádzajúcim zo zahraničia alebo z domova. Aby som predišiel prípadným otázkam, nevstupujem do žiadnej politickej strany, ani žiadnu nezakladám. Uzavrel s tým, že k témam, ktoré považuje za dôležité, sa chce vyjadrovať aj naďalej prostredníctvom článkov v konzervatívnych médiách alebo prostredníctvom sociálnych médií. Takýchto sľubov sme na Slovensku mali už kopec však, drahí priatelia, bratia a sestry. Dokonca pán Krajniak pred voľbami v roku 2016 tvrdil, že nechce žiadne funkcie. Potom bol ministrom. Ako mu máme veriť v tomto prípade? A nefunguje mašinka, nevadí. Pokračujeme ďalej v agentúrkach. Tak len si to musím otvoriť. Poďme do zahraničia. Česká vláda vyradila severoamerický Westinghouse z tendra na rozšírenie jadrovej elektrárne Dukovany. V ďalšej fáze pokračuje francúzska EDF a juhokorejská firma, ktoré výzve na predloženie záväzných ponúk na 4 reaktory. Ponuka Westinghouseu nesplnila podmienky, povedal premiér Petr Fiala. Na nové ponuky budú mať zostávajúci dvaja uchádzači čas do 15. apríla. Európski farmári dnes plánujú demonstrovať
demonštráciu pred sídlom Európskej únie v Bruseli. Európska komisia aktuálne navrhla napríklad zmiernenie niektorých smerníc v oblasti ochrany životného prostredia, ale poľnohospodári žiadajú viac. Podpredseda Európskej komisie zodpovedný za zelenú dohodu Maroš Šefčovič uviedol, že farmárom plánujú pomôcť a povoliť im čiastočne obísť pravidlá v oblasti neobrábanej pôdy. To pomôže zmierniť tlak, ktorý naši farmári pociťujú, a tiež im pomôže zostať hospodársky životaschopnými v týchto časoch vysokej neistoty, uviedol Šefčovič. Francúzska polícia v stredu zatkla 18 demonštrantov, ktorí sa s traktormi usilovali zablokovať trh v Paríži. Farmári takisto znečistili verejné budovy a pálili pneumatiky. Minister vnútra upozornil, že protesty na diaľniciach budú tolerovať. Polícia však nedovolí blokovať letiská a trhy v Paríži. Farmári už niekoľko týždňov protestujú aj v Nemecku. V Belgicku už druhý deň blokujú prístupové cesty do kontajnerového prístavu na severe krajiny a bránia vo vjazde a výjazde do prístavu v Antwerpách. Poľnohospodári zablokovali vstupné miesta na cesty aj na viacerých miestach v Taliansku, vrátane okolia Milána či v Toskánsku. Poďme do Chorvátska. Tam novinári protestovali proti zákonu na umlčanie ich zdrojov. Nejaká rezolúcia Európskeho parlamentu nebude. Návrh zakazuje informovať o podrobnostiach pri vyšetrovaní trestných činov, vrátane korupcie pod hrozbou až 3-ročného väzenia. Je to čin štátnej agresie voči verejnému záujmu, povedal šéf Asociácie chorvátskych novinárov. Na jednom z transparentov na demonštrácii v Záhrebe bol nápis "Žiadne zdroje, žiadne politické problémy". Niekoľko desiatok novinárov protestovalo aj v druhom najväčšom chorvátskom meste Split. Návrh zákona známeho ako Lex Up médiá kritizujú už niekoľko týždňov. No a problémy sú aj na Balkáne v inej krajine. Konkrétne Kosovo po tlaku západu odložilo vymáhanie zákazu používania srbskej meny. Zmena mala platiť od februára, hrozilo preto ďalšie vyhrotenie vzťahov medzi väčšinovými Albáncami a srbskou menšinou. Kosovská vláda chce teraz investovať čas do informovania srbských občanov o zákaze a využiť prechodné obdobia, aby vznikli čo najmenšie škody, vyhlásil vicepremiér Besnik Bislimi. Olaf Scholz, Peter Fiala a ďalší európski lídri kritizujú pomalé tempo dodávania delostreleckej munície pre Ukrajinu. V otvorenom liste tvrdia, že Európska únia nestíha dodať do marca avizovaný 1 000 000 kusov. Okrem nemeckého kancelára a českého premiéra list podpísali aj premiérka Dánska, predsedníčka vlády Estónska a premiér Holandska. Vyzývame priateľov a partnerov Ukrajiny, aby sa opätovne zaviazali k udržateľnej dlhodobej vojenskej podpore Ukrajiny ako spoločnej európskej zodpovednosti, dodali. Lídri v liste ďalej uvádzajú, že naše úsilie nesmie poľaviť a tvrdia, že musí mať kolektívnu podobu. Európskych politikov čaká dnes v Bruseli rokovanie o 50 miliardovom balíku vojenskej pomoci pre Ukrajinu. USA plánujú ďalšiu kampaň proti proiránskym militantom mimo územia Iránu, informuje NBC News. Akcia, ktorá môže trvať týždne, bude popri priamych vojenských úderoch zahŕňať aj kybernetické operácie, tvrdia zdroje servera. Ide o odvetu za smrť 3 amerických vojakov po útoku dronu v Jordánsku. Irán bude reagovať na akúkoľvek hrozbu zo strany USA, vyhlásil predtým veliteľ iránskych revolučných gárd. Americký prezident Joe Biden v útorok vyhlásil, že už rozhodol o reakcii na útok v Jordánsku. Detaily ale neuviedol. A poďme opäť k Ukrajine. Joe Biden zvažuje, že odpor kongresu voči ďalšej vojenskej pomoci Ukrajine obíde cez Grécko. Tomu by Spojené štáty mohli dodať zbrane, ak svoje vlastné nadbytočné vybavenie darujú Kievu. Podľa Forbesu s týmto návrhom grécka vláda súhlasí. Ako to bude vyzerať? Biden chce na to využiť právnu úpravu, ktorá umožňuje prezidentovi Spojených štátov označiť určité zbraňové systémy za nadbytočné a darovať ich alebo predať za nižšiu cenu partnerským krajinám. Podľa gréckych médií Spojené štáty súhlasili s tým, že cez tento nástroj darujú Aténám 2 vojenské transportné lietadlá C-130 Hercules, 60 bojových obrnených vozidiel Bradley a 10 motorov pre hliadkovacie lietadlá P-3 Orion. Súčasťou balíka sú aj 3 hliadkovacie lode triedy Protector a nákladné autá, ktoré Grécko získa v súvislosti s predajom stíhačiek F-35 v hodnote 9 miliárd dolárov. Grécka vláda i velenie armády sú podľa médií pripravené dodať Ukrajine prebytočné vybavenie. Niektoré politické skupiny Európskeho parlamentu vyzvali členské krajiny Európskej únie, aby sa urýchlene dohodli na hospodárskej a finančnej podpore navrhovanej v rámci nástroja pre Ukrajinu. Zasadnutie Európskej rady sa začne už o malú chvíľu, zhruba o 40 minút, pričom na úvod s prejavom vystúpi predsedníčka Roberta Metsolová,
ktorá už naznačila, že kompromis v tejto veci je nevyhnutný. No a hlavným cieľom štvrtkového mimoriadneho samitu Európskej rady v Bruseli je teda dosiahnuť kompromis pre balík finančnej pomoci pre Ukrajinu. Šéfovia vlád a štátov sa pokúsia vyriešiť situáciu, ktorú na decembrovom samite Európskej únie zablokoval maďarský premiér Viktor Orbán. Okrem 50 miliárd pre Ukrajinu nie je jasné ani to, ako sa na samite EÚ skončí navyšovanie rozpočtu pre nástroj vojenskej pomoci Európsky mierový fond. Doteraz slúžil na hradenie výdavkov za vybavenie, ktoré krajiny posielali z vlastných zásob. No a Ukrajina môže tento rok od EÚ očakávať vojenskú pomoc najmenej 21 miliárd eur. Povedal to úniový šéf diplomacie Joseph Borrell. Za posledné 2 roky od začiatku ruskej invázie predstavovala hodnota európskej vojenskej pomoci celkovo približne 28 miliárd eur. Suma pre tento rok ešte nie je konečná, keďže nezahŕňa všetky členské krajiny, ktoré nie, takto Borrell nespresnil. Zhromažďovanie údajov o novej pomoci má byť vo štvrtok aj súčasťou rokovania samitu EÚ v Bruseli. No a Európska únia dodá Ukrajine do marca len 500 000 kusov delostreleckej munície, čo je asi polovica zo sľúbenej pomoci. Zvyšok by mohla dostať do konca roka. Únia sa na jeseň zaviazala dodať 1 000 000 granátov. Šéf diplomacie Joseph Borrell očakáva, že krajiny dodajú na Ukrajinu do marca na základe záväzku z minulého roka 524 000 kusov delostreleckej munície, čo je iba 52% stanoveného cieľa. Ukrajinský minister zahraničných vecí Dmytro Kuleba na konci novembra informoval, že Kyjev dostal od EÚ približne 300 000 kusov delostreleckej munície zo sľúbeného 1 000 000. Severoatlantická aliancia, tá je pre Spojené štáty je výhodné teda, pretože vytvára pracovné pozície. Čiže NATO je pre Spojené štáty úplne že chrumkavé. Vyhlásil to počas návštevy Washingtonu generálny tajomník NATO Jens Stoltenberg. Stretol sa s republikánskymi zákonodárcami v čase, keď v kongrese viazne ďalšie schválenie pomoci pre Ukrajinu vo výške 61 miliárd dolárov. V prejave na pôde konzervatívneho think tanku Heritage Fund však Stoltenberg poukázal na to, že americkí výrobcovia zbraní dodali v uplynulých 2 rokoch európskym spojencom a Kanade komodity v hodnote 120 miliárd dolárov. Biznis musí byť. To, čo vyrábate, udržuje ľudí v bezpečí. To, čo spojenci kupujú, udržiava americké podnikanie silné. Takže Severoatlantická aliancia predstavuje pre Spojené štáty výhodný obchod, vyhlásil Stoltenberg. Nuž, o čo ide? O prachy samozrejme. No a Zelenský sa vraj rozhodol odvolať obľúbeného náčelníka generálneho štábu Zálužného. Píšu viaceré prestížne médiá. Ak sa to potvrdí, Ukrajinci budú chcieť počuť dôveryhodné vysvetlenie, prečo to robí. Pre Ukrajincov je to v tejto chvíli táto otázka kľúčová, povedal politolog Olixi Haraň. No a teraz prekvapujúce rozhodnutie súdu v Hágu. Súd v Hágu odmietol sťažnosť Ukrajiny z roku 2017 súvisiace s ruskou podporou separatistov na východe Ukrajiny. Dodávky zbraní týmto silám podľa tribunálu nepredstavujú financovanie terorizmu podľa kritérií OSN. Súd rovnako odmietol tvrdenie Kyjeva, podľa ktorého sa Rusko snaží vymazať kultúru etnických Tatárov a Ukrajincov na Kryme. Podľa Kyjeva sa Rusko v súvislosti s konfliktom, ktorý na východe Ukrajiny vypukol v roku 2014, previnilo voči dohodám proti financovaniu terorizmu a rasovej diskriminácii. Obvinenia sa týkali vyzbrojovania proruských skupín a rusifikácie Krymu, kde po anexii podľa súdu dramaticky klesli zápisy žiakov na vyučovanie v ukrajinčine. Je isté, že Rusov na Ukrajine padlo najviac od druhej svetovej vojny. Potvrdzujú to už aj oficiálne zdroje. Novinári z BBC a Mediazony pracovali so správami na sociálnych sieťach, s fotografiami z cintorínov, či so zoznamami vyznamenaných in memoriam a narátali ich vyše 43 000. Však to je iné číslo, ako uvádza Ukrajina a naše médiá, ktoré píšu o 500 000 mŕtvych. Nuž, pravda v takýchto konfliktoch zomiera vždy ako prvá. No a ešte tu máme jednu zaujímavosť, a tým sa vraciame na Slovensko. Igor Matovič hovorí, že sa mu v politike nedarí, pretože už nežijeme v demokracii, ale v mediokracii. Fico vyhral voľby vďaka médiám, mal 2/3 alebo polovicu médií na svojej strane, progresívci mali ďalších, my sme nemali nikoho. Mohol som povedať čokoľvek, stále to bolo zle. Mohol som urobiť čokoľvek, stále to bolo zle. Igor, zamyslel si sa nad tým, že to, čo si robil, nebolo dobré?
Predpoveď počasia. Najprv pohľad na aktuálne počasie na Slovensku v tejto chvíli. Hmla v Košiciach, v Telgarte a v Poprade. Inak Slovensko pod mrakmi. Plusové hodnoty na západe a na strednom Slovensku. 2 stupne plus Hurbanovo, Gabčíkovo, Bratislava, Nitra, Kuchyňa, Senica. 1 stupeň v Trenčine a v Piešťanoch, ale aj v Dudinciach. 0 v Žiari nad Hronom. 1 stupeň nad nulou v Prievidzi. 2 v Martine. 1 opäť v Žiline. 2 v Liesku. Minus 4 stupne na Chopku. Plus 1 stupeň v Lučenci, Boľkovciach, 0 v Rožňave, minus 1 v Telgarte, minus 2,5 stupňa v Poprade. No a na východe mrzne napríklad v Košiciach, minus 1 aj v Bardejove, ale aj v Tisínci, plus 1 v Prešove, v Kamenici nad Cirochou a Trebišov má minus 1. No a teraz sa pozrieme na to, aké počasie bude dnes. Dnes bude oblačno až zamračené, v dopoludnejších hodinách ojedinele zmenšená oblačnosť, postupne od severozápadu na mnohých miestach dážď alebo prehánky, od stredných na severe a východe aj nižších polohách sneženie. Najvyššia denná teplota vystúpi na 0 až 5 stupňov, na juhozápade územia a miestami aj v Banskobystrickom kraji plus 7. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo minus 2 a fúkať bude prevažne západný vietor rýchlosťou 10 až 30 km za hodinu, na východe väčšinou slabý vietor, na horách nad pásmom lesa búrlivý vietor, neskôr v popoludnejších hodinách až výchrica. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Ale aj s kolegom Norbertom Lichtnerom. Dobré ráno do štúdia 54. Dobré ráno tebe, poslucháčom a divákom. Čas je dosť navážený, tak ideme. Dám jednu technickú, potom dáme prestávku, potom máme telefonát a potom sa pozrieme na tvoju kamarátku Veroniku, lebo to je veľmi zaujímavé. Technická však je ten čas v tom mesiaci, viete, je ťažký pôrod, každý. Celkovo ako v pohode, ja len oznamujem tým, ktorí ste prispievali, možno ste prestali, zase ste prispeli a teraz vás je veľa, lebo v decembri ste neprispeli mnohí, takže v januári nenaskákalo, alebo nejak tak, proste veľa je takých, čo po mesiaci musím obnovovať. Všetci, ktorí pravidelne prispievate, máte všetko predĺžené, všetko je v poriadku a niektorí, ktorí ste noví, alebo ste prestali a potom ste zase začali, nejaký ešte deň, 2 mi dajte, lebo priorita stále sú samozrejme tí, čo pravidelne prispievajú. O nič neprídete, nebojte sa, o koľko dní to pozdejšie dostaneš, o toľko dní ti viac dám v ďalšom mesiaci. O nič neprídeš, hej. A majte strpenie. Tí, ktorí prispievajú pravidelne, tí sú ako úplne v pohode zahojení, samozrejme hneď. Takáto je realita, ja musím aj iné veci robiť a niektoré, zoberte si, že čo musím popredĺžovať, tak to iba včera nás skákalo tie peniaze. Ak si posielal peniaze 31., to som robil x-krát, naskočí 1. až ďalší mesiac. Snažte sa, prosím vás, tak, aby ten druhý deň bol ešte v tom mesiaci, v ktorom prispievate. Tak, koniec hlásenia. Adriánko, zahraj nám niečo. Ja som ako ti písal, že hudobnú produkciu ja síce zabezpečím, ale nie hneď po tomto vstupe, ale až pri hosťoch, ale... To si mi nepovedal. Áno, tak si to mohol myslieť. Ale nie je problém. Ja tam nahážem, ak chceš. Ale prosím, tuto už, pozri sa, tuto mám druhú pesničku, aj pár úzky budeme pieť a ideme hrať už aj teraz. Dobré ráno, priatelia, dobré ráno, Norbert, pozdravujem. Dobré ráno, prajem aj ja každému. Čo tu máš okolo krku? Zima ti je? Hej, víš, ak to mrzne? Sa tu nekúri, som mal kamarát, ja som už spomínal Ducho z Nitry, punker. On takú reťaz mal na krku hrubu s takým visiacím zánkom. Ducho, to čo máš? Mama mi povedala, aby som si dal na krk volať, čože je vonku zima. Nie, som bol včera na takom malom zákroku kozmetickom. Prelial som. Budeš mať krajší krk teraz, alebo čo? Tu sa tešíme, keď to dáš dole. To bude krása. No, dobre, dosť bolo srandy. Máme hostia na linke. Peter Marček, zakladateľ mnohých strán, kamarát Borisa Kolára, ktorý stále verí v múdrosť slovenského národa. Dobré ráno, pán Marček. Dobré ráno. Dobré ráno vám prajem dvom páni, aj Adrianovi, aj Norbertovi.
vidím, že po tom zákroku na ten krk sa stal široko krkým a už sa ničoho nebojíš. Hrubokrky sa vraví, hrubokrky. Ale vyzerá, že Adrianka nám vypadol na chvíľku. Vypadol, dobré ráno, ale už sme naspäť, už ťa počujem. Pán Marček, zase niečo organizujete, som počul. Áno, tak ja som väčšiný organizátor, ale vždy, keď ma niečo príšerným spôsobom nahnevá, a tak to sa deje teraz skoro pravidelne každý deň, takže nič nového pod slnkom, ale toto sa ma špeciálne dotklo, lebo ako všetci vedia, alebo mnohí vedia, ja som sedel v parlamente práve s tou šarmantnou našou pani ministerkou Martinou Šimkovičovou 4 roky vedľa seba. Dennodenne sme prežívali tú prácu náročnú zákonodárcov a pretože poznám ju veľmi dobre, ďalšie 4 roky zakladala a prevádzkovala tú televíziu Slovan a podobne, v čom som jej taktiež pomáhal. Proste my sme už tak rodine prepojení a naštvalo ma to, čo si dovolili tí americkí poskovkovia, LBGTI, slniečkári, liberáli, agresívni progresívci spolu s týmito mainstreamovými skorumpovanými médiami sa pustili do nej, že myslím, že to je malinka, ktorú raz, dva zhltnú. Pritom vôbec neakceptujú voľby, ktoré regulárnym spôsobom vyhrali táto koalícia, ktorá nastúpila k moci a tým, že Martinu poznám veľmi dobre a viem, aké má názory, viem, že si stojí vždy za slovom, tak teraz to zrátala všetkým tým priteplalým slniečkarom, hercom, ktorí cirkusantom, ani nie hercom, to sú komedianti, tí naši rôzni umelci, ktorí za sociku Ja vás zastavím, pán Marček, proti hercom, Národnému divadlu. Pokiaľ viem, pani Šimkovičová sa nevyjadrila, len spravila jednu zásadnú chybu, že si dovolila uťať peniaze mimovládkam, ale nie divadlá, ani hercom, ani ich nevyhadzuje z miesta v Národnom divadle, aj keď pán riaditeľ tvrdí, že on si bude za tou komunitou stáť, on to je v poriadku, ale nikto na nich neútočí. Žijeme tu na Slovensku spoločne, nikto proti nikomu nič nemá. Jediné, čo vadí konzervatívnej časti Slovenska, je tá LGBTIQ plus propaganda a to, že Šimkovičová utrhla peniaze, zastavila peniaze mimovládke, ktorá učila malé deti, ako sa majú prezliekať za iné pohlavie v show Drag Queen. Tak toto je ten najväčší problém. Lenže oni ten problém vlastne vzťahli na celú komunitu. Nesúhlasím, že neútočila, lebo mala výhrady voči predstaveniam, ktoré boli v Národnom divadle voči ale mala, dobre, pán Marček, ale mala výhrady, ale nikoho nevyhadzovala, nezakázala. Ja som ale nikomu nepovedal, že vyhadzovala. Ja som povedal, že títo chrapúni, priteplali komedianti, že si dovolili na ňu zaútočiť, pretože konečne poukázala na ich činnosť a prácu. A toto vyprovokovalo to, že si dovolili urobiť petíciu, vyzbierali nejakých tzv. Popitených 180,000 hlasov, podľa mňa za pomoci ESETu a ďalších podvodníkov. No a my teraz na rozdiel zase, samozrejme progresívci robia pravidelne každý štvrtok protest pred ministerstvom kultúry, predtým robili na SNP, ale teraz špeciálne sa zamerali na pani ministerku Šimkovičovú, čo je teda absolútne nefér, lebo to je jedna z tých členov vlády, ktorá začala robiť rázne kroky a správne a plňa tým vlastne vôľu prevažnej väčšiny slovenského národa. Takže sme sa rozhodli, že urobíme protest na podporu Martiny Šimkovičovej, len ono to bolo veľmi ťažko vymyslieť, kedy a ako, preto lebo títo americkí otroci alebo poskokovia si tie námestia, hlavne to námestie SNP pred ministerstvom kultúry zarezervovali vlastne na 2 mesiace, na január a február, na každý deň, čiže v podstate sa tam nedá urobiť protest priamo pred ministerstvom, tam, kde sú oni, tak sme vymysleli, že dnes, keď je protest vo štvrtok pred ministerstvom kultúry o 18. hodine, ktoré robia progresívci, tak my urobíme z druhej strany ministerstva kultúry, čiže od primaciálneho paláca
pred Valovým sídlom, čo je ďalšie sídlo a hniezdo progresívcov, tak o 18. urobíme stretnutie, tam povieme pár slov a potom sa v sprievode pohneme, chceli sme ísť cez tam nás samozrejme nechcú pustiť, aby neprišlo k nejakej konfrontácii, ale však my sme tí slušní, nie oni sú slušní Slovensko, lebo oni by určite, oni povedali, v rámci našej ochrany by sme tadiaľ nesmieme ísť, lebo ma čo by nám urobili? By nás asi zbili bejsbolovými palicami? To sú tí slušní progresívci. No a prejdeme teda možno cez Michalskú bránu okolo Veľkého Baťu, cez Suché Mýto pred prezidentský palác na Hodžové námestie a tam budeme pokračovať v tom zhromaždení, kde postavíme malú tribúnu a urobíme zo pár príhovorov na podporu Martiny Šimkovičovej, teda pani ministerky kultúry Martiny Šimkovičovej. Takto sme si to premysleli a uvidíme, ako to celé dopadne a koľko príde ľudí, ale tu už ani nejde mňa o to, že či tam príde. My nemáme tie autobusy, ktoré vozia a zvážajú týchto progresívcov. Ani nemáme magistrát pod palcom, ktorý má 1300 zamestnancov a z tých, keď dostanú povel, tak po robote všetci sa nahrnú presne na to námestie, preto máte hneď 1000 ľudí a nevolím ešte všetky tie mimovládky a nadácie, ktoré majú pod kontrolou a pod palcom a študenti, ktorí dostávajú rôzne kredity a ďalšie formy úplatku. Tak to bolo aj predtým, keď bolo slušné Slovensko, tak predpokladám, že takisto to bude aj teraz. Dokonca máme aj nejaké dôkazy po rozhovoroch s nejakými študentami a potom sa nemôžeme čudovať, že na námestí je 10 000 alebo 20 000 ľudí, keď ich pozvážajú. My prídeme na tú podporu Martinke Šimkovičovej sami od seba po pracovnom čase alebo dôchodcovia, možno aj nejakí študenti. Pevne verím, že povieme aspoň svoj názor, tí, ktorí tam budeme zúčastnení a podporíme tým pani ministerku Šimkovičovú a budeme to zdieľať samozrejme cez YouTube, Facebooky a cez všetky tieto siete sociálne. Dobre, pán Marček, takže dnes primaciálne námestie číslo 1. Poviem časy, áno, zopakujem. Časy 18:30 je na primaciálnom, tam primaciálnom 17:30 podľa plagátu, nie? A nie, práve, že tam som zbadal chybu, čo uviedla aj Extra Plus, ale oni začínajú o 18 a my začíname 18:30. 18:30, preto som rád, že som to mohol u vás povedať, aby boli... Ja som aj na Facebook to vyvesil, aj vo všetkých, len všimol som si, že v Extra Plus je omylom napísané, uvedené 17:30, takže je to 18:30. Odtiaľ sa potom presunieme pochodom cez mesto, na Hodžovo námestie, kde o 19:30 budú vystúpenia účastníkov a toto bude trvať približne do 20:30 hodín. Takže nie 17:30, prosím, ale 18:30 a potom pôjdeme pochodom 19:30 na Hodžovom námestí pred prezidentským palácom, o 20:30 záver. Dobre, tak sme to zopakovali. Pán Marček, ďakujeme za informácie, pozdravujeme a želáme pekný deň. Ďakujeme. Ďakujem a ja vám želám a ďakujem za priestor. Všetko dobre prajem, pani, aj vám, poslucháčom Infovojny. Pekný deň. Ďakujeme. No, mali sme chybičku na trase. Hej, telka vypadla, ale už je všetko, ak si prešiel na rádio, tak už môže zapnúť telku. Stream nejak klakol ten... Ako voláš? Server. Ako myslíš, že kvôli Marčekovi? Nemyslím si. nie, to si nemyslím. No. A ty si spomínal teda, alebo táto hovorila o tom Verona, no, že o tom konzervatívnom, jak on sa volá, Dubovský. Hej, historik. Neviem, prečo sa tento človek prepožičiava na takéto veci, keď možno má vziať nejaké hlasy niekomu, lebo... Ale od Veroniky pýta podporu. Sorry. Ale pán Dubovský, jak by som to povedal,
ak nie je úplne na hlavu padnutý, tak vie, že je iba využitý, lebo vyhrať to nemôže. Hej. Ale že konzervatívny, ako oni sú, ako táto Veronika, ona si myslí, že keď si každé ráno dá nejaké sardinky alebo paštiku, tak je konzervatívna. To podľa toho ona meria. Podľa čoho si ona myslí, že je konzervatívna? Ale keď sa jej opýtaš na tú definíciu, podľa mňa, tak skončí jak pri DPHčke, takže... A keď sa bavíme o tých... Však dobre, keď sa bavíme o tých konzervatívnych, hej, rypnem si do KDH-kov zase. Ani nie tak do KDH ako do ich voličov. Lebo pozrite sa, ja viem, ono sa to zle počúva, hej. A ja nemám problém s kresťanskými hodnotami, ja nemám problém ani dokonca ani s tými potratmi, čo stále to vyťahujete a 100% proti potratom a potom tá druhá strana 100% každý môže. Ono to nie je tak jednoduché, ja sa preto k tomu nevyjadroval. Poprvé, ja si myslím, že mi to neprináleží, aby som sa vyjadroval k takýmto veciam. A druhá vec je, že ja by som chcel mať tú vašu vieru a proste a teraz bušiť do toho, že proste nie je zákaz, neviem čo a vidieť to tak jednoducho. Ja to vidím dosť komplexne a dosť zložito, tak preto sa ani k tomu nevyjadrujem, pretože nie je to čierno-biele. Ja viem, pre vás to je čierno-biele, keď by som vedel tak v tom vašom manuáli sa začítať a stotožniť sa s ním. Neviem, hej. Napriek tomu, že s vami 100% nesúhlasím, hej. Nevriem, že s vami vôbec nesúhlasím, ale nesúhlasím s vami na 100%, hej. Tak vás za toto rešpektujem, hej. Proste vás rešpektujem, že máte tento názor, síce vrejme je jednoduchý, ale v pohode, ty mi povieš, však čo je na tom zložité, veď ako jasne, hej. Ale stojíte si za niečím, väčšine to vyťahujete, hej, a rešpektujem vás za to. No ale ak vy budete voliť stranu, ktorá má v názve kresťanská, neviem, keby tam bola detská, tak budú to pedofily voliť, alebo čo, ja neviem, hej. Proste kvôli názvu. Strana, ktorá absolútne s tým vašim presvedčením sa nestotožňuje, s mnohými vecami konzervatívnymi a kresťanskými, sa členovia tej strany nestotožňujú, hej. Prebehujú tam teraz ja sa nesťažujem, že oni odmietli byť v koalícii. Ja som rád, že nie sú vo vláde. Kedykoľvek bol KDH vo vláde, bol problém. Boli strašné problémy. Hej. Takže ako, že nie sú vo vláde, to je super. Hej. Za to im gratulujem. Ale rozumiete, vy ste za tých 8 rokov videli, čo sa deje. Videli ste prerod. Mikloška sa stal snáď transexuál, alebo čo, ale oproti tej Šimkovi, čo je naozaj vyzerá jak taký transko. A mnohé iné veci. Hej, ktoré absolútne nemajú s kresťanstvom ani s konzervatizmom nič spoločné a vy ste ich volili. Tak buď ste na hlavu padnutí a nevidíte tieto veci, alebo ste slniečkári takisto, len sa prikrývate Bibliou. Hej? A skutočný konzervatívny, kresťansky založený človek, hej, nebude voliť takúto stranu, bez ohľadu na to, ako sa volá. Hej, si myslím ja. A týmto ste stratili môj rešpekt. Týmto, že volíte tam pokrytcov, ktorí... Ja som to koľko... Vy máte tlačiť svoju agendu, keď teda tomu tak veríte, a ja tu mám vykrikovať, že ste bigotní a neviem čo, a nejakým spôsobom tie hrany nejakým spôsobom zaobliť. Hej? Nie! Ja, ktorý nie som veriaci, ja musím presadzovať veci, ktoré vy by ste mali bigotne do každého tlačiť? To ako čo, sme si vymenili úlohy, alebo ako kde sme? A fajn, a keď ste slniečkári a milujete týchto slniečkárov a z Volenska a neviem kde koho, a ste z nich posratí a z KDH, fajn, ale netvrď o sebe, že si kresťan, že si katolík. Rozumieš? Lebo urážaš ostatných. Tak si slniečkár, fajn. Tak si za potraty, tak si za LGBTI, jak tá strana. OK. Ja s tým nemám problém. Ja mám problém s týmto vašim pokrytectvom. Nekonečným. A ty mne budeš hovoriť, ty nie si veriaci, čo ty vieš? No neviem toho veľa. Ale viem
Poznám ľudí, ktorí sa držia toho manuálu a potom ste vy ostatní. Hej? Tak prestaňte byť aspoň pokrytci. Tak povedz, dobre, však nech žije Šimečka a transsexuál Mikloško a neviem čo. Fajn, OK, veď v poriadku. Budeme žehnať homosexuálnym párom a OK, veď ja ti názor neberiem. Ale prestaň byť pokrytec. To ti vravím. Priznaj sa k tomu teda, že naplno, že čo si, kto si. Už som ticho, Adrianko. Lebo som sa trošku... Si sa trošku... Lebo pokrytectvo má vytáčenie normálnym spôsobom. Inak, tento... Čo príde v pondelok, ten pán, ku nám, jak sa volá, pán Danko? Major. Ja som si pozrel nakoniec to jeho, dal som to, hej, to jeho oznámenie, že bude kandidovať na prezidenta. A nebudem to teraz komentovať, lebo ak viem, že príde v pondelok, tak to znamená, že by to bolo nefér a budem sa ho v pondelok pýtať, ale párkrát som si musel kúsnuť do jazyka a sadnúť si na svoje ruky, aby som nerozbil ten počítač, ako ja si vravím, koľko? Hej, koľko? Koľko a prečo? Čo? Koľko a prečo? Ale jednu vec si môžete byť istí. Vy, čo ste dúfali, že Danko sa zmenil, ja vám rejím, že nie. To je celé. Nezmenil sa. Hej. A nezmenil sa ani Fico, nie. Ani Pellegrini, ani nikto iný. Oni sú stále tí istí. Bohužiaľ. Žiadnemu politikovi neverte, prosím vás. Politik sa má kontrolovať. Je to tvoj zamestnanec. A pokiaľ si to neuvedomí väčšina Slovákov, tak tu budeme mať stále takých, ako je profesor Pročko, Igor Matovič, terasky, Bobkový list a kandidát na prezidenta. Ja keď som si potom pozrel tú tlačovku, kde ohlasoval, bože môj, a toto, ako fakt ľudia, naozaj, toto je človek, ktorému dáte svoj hlas. Naozaj. Takým ľuďom, ako je Galko, Pročko, Remišová. Čo v nich, prosím vás, napíšte mi ráno@infovojna.bz. Napíšte mi, čo v nich vidíte pre Boha. Čím si zaslúžili... Ale argument, prosím vás, že Galko nie je Fico, nestačí. Hej? To nestačí, lebo potom aj Ferko Mrkvička, hej, nie je Fico. A ja tiež nie som Fico. Hej. Normálne argument, že ako je to, ako si to ty predstavuješ, že je to najsám fasa pre Slovensko. Takisto ako máme už teraz konzervatívnych a národných kandidátov na plnú prdel, ako vždy, hej, a keby ste boli pronárodní, tak si sadnete, dohodnete sa, dáte tam jedného, predsa nie. Keď chceš to robiť pre národ. Alebo to robíš iba pre Harabina, pre Kotlebu, pre Danka. Ako to je? Tak keď chcem makať pre národ, tak nebudem pozerať na nejaké vlastné ambície. Alebo keď chcem tomu národu niečo dobré. Jedna vec sa podarila Dankovi, že teda na tú kandidátku dal viacero tých strán, to je pravda, ale ozaj, pýtajme sa, prečo tá národná scéna sa si nesadla, nedohodla sa a prečo nepostaví svojho jediného kandidáta, ktorý by tak mal šancu dostať sa aspoň do druhého kola. Či sa mýlim? No. Ale na Slovensku je to tak. Stretne sa 10 politických strán, 10 predsedov politických strán a keby sa mali dohodnúť, tak to nikdy nejde. Lebo každý chce byť vedúci zájmu. Ja som skúšal 9. No. 9, no. Hej, 9. No, ale podejte sa, tu nejde o to, tak buď som, alebo ja som ten najviac pronárodný a ten druhý nie je tak pronárodný. Hej. Ako, rozumiete, ako čo? Tak buď chceš makať pre národ, hej, alebo proste chceš makať pre seba. A toto je takisto pokrytectvo, jak tí KDH-ci, jak tých pripečení, blbí, nekresťanskí voliči, tak toto je to isté. Toto je tiež iba pokrytectvo. Ja som pronárodný, hej? Koľko vás je tam? 5? 4? 5? Čo sa považujete za pronárodný? Aký? Lebo aj Korčok je pronárodný. Sice proamerický národ, ale je pronárodný.
To je patriot. Vlastenec. Nie, oni sa volajú patrioti a ospravedlňujem sa pánovi ďalšiemu patriotovi, hej, ktorý teda sa zriekol toho, že bude. Ako, rozumiete, toto je choré. Hej. A potom oni sa, to vidíš, a tí novinári, ktorí sú samozrejme iba predĺženou rukou slničkárov, lebo však to nič nevedia, robia, makajú pre to isté, to je jedno, že robíš vo Volkswagene v jednom rohu haly alebo v druhom rohu haly, stále robíš pre Volkswagen, predsa nie. No a títo, čo makajú, rozumieš, pre rovnakého pánička, tak sa iba vyškierali, ako tam Danko začal nakladať Pellegrinimu. Hej. A ja som, verte mi, je 5,5 milióna ľudí, potom je dlho nič, potom je Lichtner, ktorý bude obraňovať nejakého Pellegriniho, ako na to zabudni, že by som... Ale ako, vieš, otázka je, a prečo? Na čo? K čomu je to dobré? Lebo sa musíš pýtať tieto otázky a ja sa ich určite spýtam, hej, v pondelok, ale proste hlava to neberie. Hej. Takisto, tak sme sa včera bavili o tom, že všetci kľúčoví zločinci sú stále na svojich postoch. A ak neovplyvňujú už ďalej veci, ako to robili doteraz, tak určite sú na mieste a majú čas na to, aby zničili dôkazy. No ale... Presne tak. Kde máme záruku, že Mikas neupratoval, neskartoval, nevymazával a že mal na to dosť času však? No, že sa niekedy dozviem, kto bol v tej pandemickej komisii, ktorá tak šikovne, odborne riadila Slovensko. Toto sú veci, ktoré asi... No nič, budeme sa pýtať. Podľa sa prešlo 100 dní, takže ako my to už ako teraz je 30 a proste ideme normálne sa pýtať, lebo však mnohí ľudia krútia hlavami. Hej. Mnohí ľudia sa začínajú pýtať, či neboli zase nejakým spôsobom oddrbaní. Hej. Ale pozrite sa, títo politici vám to nasľubovali. Ja to teraz netreba hodiť že to treba ich tlačiť, treba ich kopať do rytí, hej, aby to, čo povedali, čo nasľubovali, aby to začali robiť bez akýchkoľvek výhovoriek. Hej. Lebo ten tlak musíš vyvinúť ty. Kto iný to urobí? Vidíš, že sami od seba... Teraz už druhý mesiac zadrbeme s nejakými onými, že 3 roky, 5 rokov premlčiaca doba a s týmto sa hrajkáme. Hej. A zločinci stále sú tam, kde sú. Adrianko, zahraj nám niečo pekné. A od srdca, ale... Od srdca. Dobré ráno, priatelia. Pozdravujem ťa, Norbert. Že vraj to stále vypadáva. Dobré ráno. Píšu ľudia. Ja toto sledujem a vyzerá, že to drží, takže neviem. Ako telka? Aj stream, že na niektorých platformách, že to vypadáva vraj. Všetko je možné. Možno sa komplet redakcia denníka N pripojila. Možno iba, vieš, niekedy od teba ten zvuk ide dosť taký divný. Nie je to v dobrej kvalite. A myslím teraz hudbu, nie je teba počuť ako úplne perfektne. Tak treba si uvedomiť, mnohí sa ma na to pýtajú, treba si uvedomiť, že my sme prepojení cez Skype. To znamená, že vlastne k Norovi ide aj obraz, aj zvuk vlastne cez Skype. A niekedy ten Skype nie je práve ten prenos najkvalitnejší a potom to robí takéto prkotiny. Takže nie je to tým, že by sme mali zlé štúdia, ale jednoducho je to tým, že ten zvuk odo mňa ide cez Skype. A teraz by to malo byť ako tam je ten problém. Dúfam, že to bude OK, lebo máme tu 2 hostí. Jeden plánovaný, druhý sa pridal. Len tak. Ale ja som zase na druhej strane rád. Obidvaja sú muzikanti. Pišta Hruštinec tu v štúdiu. Dobrý deň, prajem. Ďakujem pekne za pozvanie. Dobré ráno. Áno, a neplánovanie aj Adam Urbán. Vítaj, Adam. Dobrý deň. Dobré ráno. Deň. Budeme sa baviť o muzike, pretože Štefan je... Pištík. Štefan je garmoškár, Adam je hudobník, multitalent. No a najmä o tom sa budeme baviť o tej slovenskej kultúre, o ktorej sa teraz tak veľmi hovorí v súvislosti s Martinou Šimkovičovou. Do slovenskej kultúry určite patrí ľudová pieseň. Mnohí muzikanti na Slovensku z nej ťažia tiež. Adam, môžeš potvrdiť?
Áno. Áno, milujem rozhovory, kde odpoviete. Áno. Tak ale čo chceš od neho, aby povedal, že je plagiátor? To ti nepovie. Ale tak pozri sa, keď ľudové prvky dáš do muziky, tak tu už o plagiátorstve asi nemôžeme hovoriť. Je to taký iný druh. Inšpirácia, to je nie plagiátorstvo. Inšpirácia. Štefan, harmonikár, slovenská kultúra. Čo ťa viedlo k tomu, aby si vzal tú harmoniku do ruky? Bolo to tým, že ste mali v rodine túto úchylku, alebo len tak sám od seba? Áno, pochádzam z takej muzikantskej a speváckej rodiny. Rodičia mali k tomu pozitívny vzťah. Vyrastal som teda v prostredí, kde ľudová pieseň mala svoje miesto. Mamina pochádza zo 7 súrodencov a oni veľmi pekne spievali práve tieto ľudové piesne, takže samozrejme, že sa to trošičku dostalo aj mne pod kožu. No a ja som začal hrať na harmonike už ako 3-ročný na ústnej harmonike, kedy mi ju vtedy Ježiško doniesol, no a už sa to tak potom so mnou tiahlo až doteraz. No ale Štefan, ty si bol aj známy počas tej pandémie, že si nedával servítku pred ústa, pokiaľ si dobre pamätám. Nedával som si servítku pred ústa, pretože aj napriek tomu, že mi odporúčali, aby som sa venoval len hudbe a spevu, to mi ide vraj najlepšie, tak nemal by som sa montovať do veci, ktorým nerozumiem, a už vôbec nie do politiky, tak som si to zobral k srdcu a robil som to teda tak, aby to bolo dostatočne inteligentné, priestrelné a zároveň, aby som nedával priestor tým, ktorí sledovali moju stránku a sledujú doteraz, aby ma zablokovali, a čo sa mi doteraz aj podarilo, pretože som ten svoj názor prezentoval cez rôzne postavy, ktoré som vytvoril na tento účel a mohol som tým prezentovať svoj názor tak, aby nikto nemal zámienku ma potom zablokovať a zastaviť. Napriek tomu som si svoje teda zlízol, ale ustal som to aj vďaka podpore svojich sledovateľov a poslucháčov, za čo im aj takouto formou chcem poďakovať. A teraz to dám na Lichtnera. Štefán Pištík, počúvaj ma sem. My sme boli v kontakte už pred 2-3 rokmi, ale vtedy si povedal, že tak do Infovojny neprídem teraz. Prečo? Je to čo tak. Si sa? Toto? Je to tak. Ja som sa vlastne dostal k Infovojne, vytužím, že ste na trhu, alebo teda v éteri nejakých 7 rokov, pokiaľ si pamätám. Štúdio Juh 20. februára bude sláviť 7 rokov, áno. Nebol som úplne stotožený s tou myšlienkou, predsa len predtým, ako prídem niekde sa prezentovať aj ten svoj názor, tak sa musím na 100% utvrdiť v tom, že to je v poriadku a že nespravím nejaký krok akoby vedľa, tak som to tak sledoval a zbieral som tie informácie z rôznych strán. Samozrejme, že tie odporúčania tých vašich poslucháčov verných tam boli a choď, ako to prezentovať. Si človek, ktorý by to mal prezentovať, zvlášť keď práve z tejto umeleckej sféry našej nie je príliš veľa tých ľudí, ktorí by chceli prezentovať svoj názor. Nehovoriac o tom, že keď je to názor, ktorý sa príliš nenosí a nie je súčasťou takých tých mienkotvorných médií. O tom niečo vie Adam však. Ty si mal veľký problém s médiami, ale aj s liberálnou klikou, lebo ste si dovolili s bývalou kapelou s Everlongom vystúpiť na koncerte, kde hral Ďurica, pre Boha. No mám k tomu také 2 body. Prvý je, že ja dodnes čakám, že sa bude nejako rozvíjať tá kauza od Jakuba z Bystrice, že mi teda príde nejaké predvolanie, alebo že rovno ma niekto zbalí, alebo niečo. Ja si myslím, že by mal kopnúť do vrtule, pretože ten trestný zákon sa chystá teda prejsť nejakou reformou a bude to mať dosť ťažké. Takže to je prvý bod programu. A druhý bod programu, mali sme problémy, chcel som sa kajať, chcel som to napraviť. Ale nestihli sme, pretože momentálne sme v nefunkčnom stave s mojou kapelou. Ale keby sme boli, tak ja by som do toho Kieva na tú pohodu hrať s kapelou išiel. Ale nedá sa. Ty si odporný. Ľudová kultúra na Slovensku, je to naše bohatstvo. Možno mi to obidvaja potvrdíte. Čo je najkrajšie na tej kultúre, že región od regiónu je iná. Inak znejú piesne ľudové na západnom Slovensku. Iné sú na Horehroní, iné sú na Orave. Na východe už ani nehovorím. To vykresluje vlastne ten slovenský národ ako niečo, čo má bohatú históriu, aj tú kultúrnu, Zabehla mi slinka. A naozaj, keď idete od regiónu k regiónu, tak stále nachádzate niečo iné. V tej ľudovej kultúre sa premietajú aj rôzne iné vplyvy, či už židovská, cigánska, hej.
zrochote kapela, to je niečo neskutočné, čo tí chlapci hrajú. Lebo nám vyčítajú, a respektíve Šimkovičovi vyčítajú, že my si budeme chrániť svoju kultúru. Že nechceme tie cudzie vplyvy do nej. Ale to nebolo rozumené tým, že teraz ako aj tá naša kultúra je niečím ovplyvnená. Ale myslím si, že to je ovplyvnené najmä tým, že my nechceme tú západnú ideológiu vnášať do našej kultúry. Rôzne divadlá, kde sa váľajú nahí ľudia, po prípade LGBTIQ plus témy, ktoré sa prednášajú deťom. Myslím si, že toto my nechceme a tú našu pôvodnú kultúru, aj keď samozrejme je pod vplyvom maďarským, cigánskym, židovským, na východe by tiež o tom niečo vedeli povedať, že toto je to naše, toto je tá naša značka a toto si my chceme chrániť. Štefan, ako to vidíš ty? Presne takto vnímam aj ja. Skvelý primáš diabolských húslí, nebohý Janko Berky Mrenica starší povedal, že národ, ktorý si neváži vlastnej kultúry, je národ polovičatý. A dá sa s tým súhlasiť, pretože naozaj tých odtienkov slovenskej kultúry je veľmi veľa. A máme byť na čo pyšní. Nakoniec, keď sú aj rôzne podujatia v zahraničí, keď sa chcú prezentovať naši páni niečím tradičným, tak volajú častokrát súbory naše, ktoré sú slávne, známe, či to je Lučnica, či to Sľuk, alebo či volajú z nášho regiónu, povedzme, terchovskú muziku. A to vždycky zarezonuje medzi tými ľuďmi neskutočným spôsobom, pretože naozaj to nádherné a máme byť na čo pyšní. No a tých odtienkov, alebo respektíve tých regiónov je veľmi veľa. My máme tu to šťastie, že chodíme po celom Slovensku a vidíme tie nádherné kroje, tie nádherné zvyky, tance, to všetko, čo by sme mali zachovať aj pre našu generáciu a pre ďalšie generácie, ktoré prídu po nás, pretože je to niečo, čomu rozumieme. Nakoniec trošku mi je aj trošku ľúto v to, že verejnoprávne médium, ako je Slovenská televízia, nedáva priestor práve tej kultúre našej tradičnej. Pred nejakými 2-3 rokmi bol program, ktorý sa volal Zem spieva. A to bol program, ktorý mal najväčšiu sledovanosť aj v porovnaní s komerčnými médiami. A prečo to malo takú sledovanosť? Pretože sa tam prezentovali súbory, speváci a rôzne teda telesá, ktoré vo svojich regiónoch mali účinkujúcich a umelcov, ktorí dokázali prezentovať ten región tým spôsobom, že zaujal obrovskú masu divákov a poslucháčov. No a ten program odvtedy už vlastne nemá pokračovanie. Paradoxne, že v tých komerčných médiách tie programy, ako sú, ja neviem, Let's Dance, alebo Superstar, alebo Talent, to každý rok na to sa zdroje nájdu. Ale verejnoprávna televízia vyrobila program, ktorý mal obrovský úspech. A už opakovane to nespravili. Čo je škoda, pretože v hlavnom vysielacom čase by práve toto mali podsúvať tým našim deťom a tým našim vnúkom, aby si to osvojili, aby im to malo pokračovateľov, aby oni mohli chodiť na tie krúžky, aby tancovali, spievali, aby nosili hrdo ten kroj, alebo teda tie výšivky, ktoré patria k tomu regiónu. Toto by sa mi páčilo a toto by malo podľa môjho názoru aj verejnoprávne médium nejak tak podsúvať a posúvať divákom, keď majú tú možnosť a majú tú možnosť. Ale to sa netýka len slovenskej televízie. Napríklad Slovenský rozhlas by tiež ten objem slovenskej muziky mohol zvýšiť. Predsa len je to Slovenský rozhlas. A zopakujem, čo som to už povedal, keď tu bol aj Robopap, tuším, že choď do Chorvátska, nalaď si miestne rádia. Tam anglickú pesničku, francúzsku, americkú nebudeš počuť. Jednoducho oni šlapú na tej svojej vlastnej muzike. A to ma nikto nech ma nepresvedčia o tom, že tých interpretov na Slovensku je málo a že vlastne takých dobrých muzik nemáme. To sú sprosté výhovorky, pretože sám viem, že to tak nie je. Pretože keď prídeš do toho Chorvátska, presne toto, o čom hovoríš, tak ty aj nasiakneš tou kultúrou. Alebo keď to tam počuješ po uliciach, keď to tam počuješ v rádiu, tak si povieš, bol som na dovolenke v Chorvátsku a automaticky sa ti to spojí s tou atmosférou, že všade znie tá chorvátska muzika. To je presne taká tá identita, ktorá tam leze aj z tohto. No však ty sám máš skúsenosť s hranosťou v slovenskom rozhlase? Mám. No už nie je vysoká, lebo si dovolil to, čo si dovolil. No je taká ponižšia, no. Lebo ja si viem predstaviť, lebo je kopec dobrých muzikantov a to nie len, že tu sedíš ty alebo Štefan. Keď sme na tej Štefanovej strane, Vlasta Mudríková napríklad, určite sa poznáte aj osobne. Určite. A spolu hrávate. Kopec dobrých kapiel máme na Slovensku. Naozaj veľmi dobré skladby, veľmi, veľmi dobrí speváci, naozaj umelci. Ale prečo my sa týmto nechceme prezentovať? Ja tomu nerozumiem. No, tak je to problém, ja som počúval, v podstate počúvam každý deň, keď nie je na život, tak zo záznamu. Vaše vysielania počúval som, keď to bol vtedy Robopap. Je to problém.
jednoducho dostať sa do médií celkovo, ako do tých komerčných. A so slovenskou piesňou už nehovoriac. Tak je to smutné, no ale bohužiaľ asi s tým nespravíme my nič. Ale tam je viacero faktorov, aj proste ako aj sociálne siete, aj všetko pôsobí na tých mladých a tak, pretože ja mám sestru a ona vyštudovala herectvo. Keď začala chodiť do tej školy, tak sme museli okolo nej postaviť veľmi hrubý záchytný štít, ktorý odrazí kultúru a odrazí vplyv, ktorý sa vyskytoval medzi jej spolužiakmi a medzi žiakmi tej školy. A tam bolo presne to. Spievajme, ale spievajme po anglicky. A keď chodím teraz na umeleckú školu, tak budem nosiť dúhovú kabelku a blá, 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 blá. Čiže už tí mladí slovenskí umelci, ktorí sa rodia, keď produkujú, tak si sami automaticky povedia, že už sú nasiaknutí tým a povedia si, že no ale mne lepšie sedí spievať po anglicky. Už to je podľa mňa problém. No, je to problém a tí mladí častokrát, že prečo spievate stále len nejaké ľudovky a takéto pesničky? Nejaké ľudovky. A ja mi hovorím, chlapci, a vy keď ste na tých chatách a trošku už taký podgurážený, tak aké pesničky spievate No tam? práve tie. Práve tie ľudovky, keď si spomenú na Kráľovej holi, alebo spievajú Krčmárik maličky, alebo nepí vodu, ale žiadne anglické veci, ktoré sa dennodenne na nás vália z komerčných médií. Práve toto spievajú, pretože to je záruka nejakej zábavy, nálady, má to myšlienku, má to text, má to nejakú výpovednú hodnotu. Tie piesne, ktoré vznikali, tak oni to vymýšľal ľud pri práci, predsa to neboli hlupáci, ktoré doteraz toho mnohí žijú. Aj naši kolegovia, ako aj Andrej spomínal, tak aj mnohé moderné kapely častokrát čerpajú práve z tých ľudových piesní a potom ich dávajú nejaké prvky do tej svojej tvorby. Hrdza to robí napríklad veľmi dobre. Arzen to robí dobre. Čiže ja dosť podrobne sledujem tú scénu, možno je to tým, že som robil kedysi aj v rádiách aj slovenské hitparády, takže som sa aj stretával s tými muzikantami a ja som tú hitparádu robil tak, že ja som dal ozaj priestor každému, že každý mal možnosť prezentovať svoju tvorbu a každý bol zaradený do tej hitparády a ľudia sami hlasovali. Či to má alebo nemá zmysel. Mne sa aj taká Dora páči. To sleduješ? Máš povedomie o tomto? Niečo mi to hovorí. Na taký spôsob v podstate oni hrajú ako Arzen, na taký spôsob, sú takí mladí chlapci a tiež vlastne ponúkajú ľudové piesne v takom rokovom akoby šate. Ale veľmi pekné tiež. Hej. Ty asi s tým rokovým šatom máš problém, že? Nemám. Nie? Nemám. Však v podstate túto s kolegom robíme už nejaký ten piatok a nemám s tým problém nejaký zásadný. No, Adama som sa to už pýtal, ale Štefan, ty si tu prvýkrát. Mali sme tu teda tie 3 roky vlády Eduarda Hegera a Igora Matoviča. Ako sa počas tej nedoby žilo muzikantovi, ktorý to má skôr ako záľubu, nie ako hlavnú živnosť, že z toho človek žije, ale tie vystúpenia išli na nulu. Hej? Ja z toho žijem. Dokonca. No, to som aj nevedel. Ja sa už 30 rokov venujem tejto činnosti profesionálne. Ďaká Pánu Bohu, že to môžem tak robiť. A nebolo to ľahké. Nebolo to ľahké, pretože človek, ktorý účinkuje 10-15 krát mesačne a pred veľkou skupinou ľudí a zrazu stratí ten kontakt s tým divákom, tak to nebolo ľahké. Ale ja som sa teda zaviazal, namotal trošku na tú sociálnu sieť. Počas toho obdobia, kedy sme sa nemohli stretať, tak som svojim sledovateľom hrával a spieval pesničky naživo. A hlavne v čase, kedy som ich chcel odtiahnuť od pozerania televíznych novín. A veľmi to zarezonovalo a tí diváci to aj celkom kvitovali, aj tí moji sledovatelia. A keď toto celé šialenstvo skončilo, tak sa potom ku mne húfne vrátili a chodia a vracajú sa aj na moje koncerty. Takže nebolo to ľahké, ale tým, že som veľa pracoval, že som veľa tvoril, nahrával scénky a sa im prihováral každý deň niečím, či už príspevkami, písanými, alebo teda nejakými hranými vecami, alebo tými piesňami, tak som pomáhal aj sebe, lebo som nemusel nad tým myslieť. A zároveň som pomáhal aj tým poslucháčom a svojim sledovateľom preklenúť toto ťažké obdobie. A spoločne sme to zvládli. Ďakujem pánu. Ale predpokladám, že to, čo vieš, to, čo si sa naučil, to, čo sa podpísalo na tebe v rámci rodiny, teda, že tú lásku k tej kultúre, k ľudovej piesni a k harmonike odovzdávaš aj ďalej. Odovzdávam, samozrejme. Moja mama povedala, že mal by som dať chlapcov do ľudovej školy umenia, aby teda mali pokračovateľa, tak. Lenže ja mám zase za to, že neznamená, že keď ja viem hrať a spievať,
že aj moji synovia budú hrať a spievať. Oni sú akoby hluchí v tomto smere, nepočujú. Podali sa na matku, nie? No a tým pádom som ich k tomu netlačil. Je dosť možné, že keď oni budú mať niekedy deti, tak možno, že na nich sa to nejak prenesie. Tak posúvam to, vnímajú to, však sú súčasťou rodiny, vnímajú to, ale že by mali k tomu nejaký špeciálny vzťah, tak to nie. Inak, ak môžem do tohto vstúpiť, tak toto si mi celkom tak nadhodil, lebo aby sme tu sa celkom teraz neobhajovali len to, že musí sa a to. Aj toto je podľa mňa veľmi dobrý prístup, pretože ja teda často chodím na Kysuce a tam Jožko a Ferko majú malú Aničku a malá Anička sa dostane do veku 6 rokov, začne chodiť do školy a Jožko a Ferko zákonite kúpia heligonku, ktorú jej zavesia na krk a povedia, musíš hrať na heligonke, lebo si z Kysuc. Ani toto podľa mňa nie je až taký správny vzorec. No to je práve že zlý vzorec, pretože to je skôr želanie tých rodičov ako samotných tých detí. Tam treba odhadnúť, že či na to mám alebo nemám. Keď ja jednoducho neviem spievať, nemám základné nejaké také tie veci, ktoré potrebuješ mať na to, aby si mohol hrať a spievať, no tak nemal by si ho nútiť, pretože on potom trpí pri tom. No pamätáme si kedysi klavír, husle, to bol základ. No. Nanútiť decko na klavír, mne sa to našťastie nestalo, keďže som tiež hluchý, takže nikto ma do toho nenútil, ale tak gitaru som do ruky chytil. Aj harmonika bola u nás doma, brat sa na nej naučil hrať, a úplne ako samouk. Čiže u nás to tiež fungovalo, keďže sme mali určitý vzor, tak, ale nikto nás nenútil do tej muziky. Každý išiel samovolným pádom. Samozrejme, umelci z nás nikdy nebudú a ani neboli, ale v podstate išlo o zábavu a aspoň sme niečo robili. Ale Adrian, nebuď skromný. Však si zaspievame a povieme si aj o projektoch, ktoré chystá Štefan. Povieme si aj o projektoch, ktoré chystá Adam. Adam totiž to nahráva nový album. Ale o čom bude album? Noro, vieš o čom? Ja som si dneska spomenul, keď som sem išiel na toho Dalaj Lámu. Pamätáš si, čo sme tu riešili? Ako Dalaj Lama poboskal toho malého chlapca. Nie. Tak o tom a o svete. Aj o tom. A vlastne v tomto bloku, ktorý bude znieť o malú chvíľu, tak hneď tá prvá pieseň je úplne čerstvá. Ja som ho dostal hotovú zhruba pred 2 dňami a dohodli sme sa, že ju zahráme neoficiálne, pretože tá skladba bude mať oficiálnu premiéru aj s videoklipom, ale takú koštovku do toho. No to je jedno, čo vy tam rozprávate, ak to pustíš, tak oficiálna premiéra je 1. februára 2024 v rádiu Infovojna. Koniec. Som rád, že ma Noro podržal. Žiadne. Toto je oficiálne, teraz v tejto chvíli. Tak. Teraz tu a hneď. Poďme. Po krátkej hudobnej produkcii sme späť, Norbert. Počujeme? Ja som tu, ja počúvam. Hej, tak nevypadávame, hej? Sleduješ to? Áno, teraz už hej. Nie, nevypadávam. Tá posledná pesnička, čo doznela, ale Adam s tom má veľa spoločné, lebo on ju vlastne produkoval, vymýšľal a ladil. že údajne bude znieť aj na vašich spoločných koncertoch, ale o Adamovi málo kto vie, sa prezentuje ako rocker, si poviete, že však Adam. Ale Adam teda robí veci aj, čo sa týka ľudovej hudby. Sestry Bacmaňákové. A ako sa rocker dostane k sestrám, ktoré s tou ľudovou kultúrou žijú? Na parkovisku som ich stretol raz. Lady Gaga. Hej, bol tam ešte jeden človek, ktorý povedal, že tento chalanisko on nahráva, on by mohol nahrať ďalšie CD-čko. Tak sme skúsili jeden track, dali sme trošku gitár, tak postupne som to dávkoval, lebo mali najprv takú alergiu zo začiatku na to a potom sa to zastabilizovalo. Spravili sme celé CD-čko a už potom to išlo. Tam som sa objavil, tam som sa objavil, až som sa spoznal túto s prítomným Števom. Dali ste sa dokopy. Robíte aj spoločné koncerty? Robíme aj spoločné koncerty. Adam je súčasťou koncertu pre Slovensko, ktorý som pred 2 rokmi nejak tak dostal na svetlo Božie. Ale teda nie len koncert pre Slovensko, ale keď sú nejaké podujatia, ktoré mám možnosť zabezpečiť, mám tam priestor na muzikantský vstup, tak Adam toho súčasťou je, pretože je veľmi šikovný. Talentovaný. Pohľadkajme si ešte jeho. Koncert pre Slovensko. Ako to vzniklo? Koncert pre Slovensko vznikol v 22. roku na jeseň. Vzniklo to ako protiváha koncertu pre Ukrajinu, ktorý bol veľmi propagovaný a
podporovala sa tým vlastne táto krajina, ktorá teraz prežíva teda nie ľahké obdobie. No a tak som si povedal, že keď my sme Slováci taký dobrý národ a myslíme na kadekoho, čo je veľmi pekná vlastnosť, bolo by fajn, keby sme mysleli trošku aj na seba. Tak som si povedal, že spravím koncert pre Slovensko, pretože tu žijem a mám pocit, že tí ľudia ako keby zabudli sa hrdo hlásiť k svojmu pôvodu. Tak som povedal, že poďme spraviť koncert pre Slovensko a pre Slováku a pre všetkých ľudí dobrej vôle. To už nie je provokatívne. Aby sa tam našli a aby jednoducho pookriali, ako my tento výraz radi používame. Áno. A aby odchádzali potom z toho koncertu ako hrdí Slováci, ktorí sa nemajú za čo hanbiť. A toto je vlastne aj celý ten odkaz toho koncertu, aby tam dostali to, čo im je blízke, ten odtinok tej slovenskej kultúry, o ktorom sa bavili a ktorej súčasťou tohto koncertu sú aj tie sestry Bacmaniakové a tu na Adamko, aby si mohli zaspievať, aby mohli zaspomínať, lebo za nami sa potom premietajú rôzne také dominanty Slovenska, naše vrchy, zámky, proste to, čo je našou súčasťou, aby pospomínali a odchádzali naplnení takým tým najlepším pocitom, takouto hrdosťou. To je celé. Ja som počul, že keď si to prvýkrát organizoval, tak sa na Mestskom úrade pýtali, že či sa to nedá nazvať inak. Áno, bol s tým problém, pretože to bolo naozaj, že asi 2-3 mesiace na to, ako sa začalo podporovať húfne a zo všetkých možných strán práve Ukrajinu. Hovorím, nemám s tým absolútne žiaden problém, len si hovorím, že keď teda máme pomáhať a chceme ukazovať to veľké srdce naše slovenské, nemali by sme popri tom zabúdať na seba. Dobre, ale ja tomuto nerozumiem, pretože môžeme my podporovať Ukrajinu a Ugandu a neviem čo, a Maršalové ostrovy, ale napriek tomu stále môžeme zostať Slováci. Alebo v tej chvíli, keď podporujeme niekoho iného, prestávame byť Slováci. Tomuto ja nerozumiem. Ako prečo? Ani ja tomu nerozumiem. Tak ale mám taký pocit, ako keby sme zabúdali na to, že sme tu my na prvom mieste. Všetko ostatné by malo byť až druhoradé, treťoradé. To znelo ako Trump. Neviem, ako ďalší kandidát. Ja to tak vnímam. No. Podľa mňa bol problém v tom, že v Števovom projekte nefigurujú žiadne húfnice ani systém protivzdušnej obrany. Možno keby tam toto zakomponoval. Mali ste pozvať Zuzanu. Tak zase, Adam, ty si zbraň hromadného ničenia a výskytu, takže zase by som... Piatok večera, sobota. Dobre, a kto všetko je súčasťou toho projektu, by ma zaujímalo a už sa teším, že niekde aj zavítam. Samozrejme, my sme s tým koncertom prešli v rôznych kútoch Slovenska, plánujeme aj tento rok. Tak okrem Adama Urbana a sestier Bacmaniakov je tam ešte aj Pálko Laták. A samozrejme nebudem spomínať, a môžem spomenúť aj zvukárov kľudne, však ale jasné. Juraj počúva takisto, aj s pani manželkou toto rádio vaše. Takže Juraj Kotlár s otcom alebo so synom, alebo s bratom, s Dankom. No a to je asi tak všetko, že? To je asi tak všetko. Ja by som dovolil ešte, aby mi nevypadlo, že aby som nevyzeral ako nejaký hudobný schizofrenik, že teda robím aj rockovú muziku, aj popovú, potom zrazu ľudovky a to. A ja, keď som bol mladší, tak som vždy tak hovoril, že folklor, to je nikdy. Ale ocitol som sa raz na tomto koncerte, s tým, že som vlastne tu Števa doprevádzal na klavíri. Vždycky je to také pompezné, pretože v každej tej sále je krídlo, čo je úplne že krásne. A naozaj táto cieľovka je veľmi vďačná a veľmi sa mi to páči. Že nie je to len o tom, že teraz ja bážim iba potom, že stáť na stage a tie rockové festivály, aby tí ľudia tam skákali, ale naozaj aj tá staršia generácia, keď to dobre podáš, tak to veľmi ocenia. Je to veľmi také blízke, ten kontakt s tým publikom, že to fakt akože navnímajú. Je to pekné, baví ma aj toto. My to cielíme v podstate na tú strednú a staršiu generáciu, pretože ja si túto generáciu ľudí veľmi vážim za to, čo tu zanechali, čo tu robia, aký odkaz zanechávajú tým svojim deťom a vnukom. A preto to na nich cieľim. Preto aj gro tých divákov sú v takom strednom veku a starší ľudia, ktorí tomu rozumejú a chápu, že čo im chceme tým povedať. Že to nie je len koncert, ktorý sa tam postavia interpreti jeden vedľa druhého a hrajú tam, spievajú, čo ich napadne. Tam je odkaz daný, že aby sme sa spájali. Ja to vždy na konci spomínam, že v jednote je sila každého národa, slovenského takisto, aby sme sa nehanbili, aby sme sa nebáli povedať svoj názor, aby sme sa nebali konfrontovať k tých, ku ktorým tak nejak vzhľadáme a považujeme ich za takých, že našich spasiteľov a záchrancov, lebo ste to už 1000-krát vo vašom rádiu povedali,
že netreba týmto pánom v oblekoch a kravatách veriť, pretože ich máme kontrolovať a konfrontovať s tým, čo robia, čo rozprávajú a čo nakoniec spravia. A tam sa to omiela v rôznych podobách a rôznych takých tých scénkach a piesňach a oni chápu, tí ľudia, že čo tým chceme povedať. A na konci je najsilnejšia tá pointa toho celého, že ja tých ľudí vyzývam, že postavme sa, respektíve oni sa postavia, pochytajme sa za ruky. A celá tá sála, tých 400-500 ľudí sa pochyta za ruky. Nepoznajú sa navzájom. Pochytajte sa, my sa držíme na pódiu za ruky a spievame, čo skrýva krás, tá naša rodná vlast, Slovensko naše, moja rodná vlast. To je taká emócia, kedy tí ľudia častokrát plačú, potom nám ďakujú, objímame sa spoločne a je to veľmi silné také emotívne predstavenie. Mám z toho veľmi dobrý pocit a kolega, ktorý je mladší o pár rokov odo mňa, takisto je rocker a úplne inak vnímal veci okolo nás. Sa rozpustí, jak čajová svíčka. A ja vidím v jeho očiach, že je šťastný a naplnený, že ho to baví. Áno, je to pekné, je to vďačné a úprimné. Ale to sú teda, chodíte po sálach, teda zväčša po kultúrnych domoch, alebo ide leto, kde vás budem v tejto zostave, kde vás budeme môcť vidieť? Toto je program, ktorý je určený vyslovene, že do interiérov, takže my koncertujeme na jeseň a koncertujeme na jar. Takže budeme najbližšie koncertovať. Boli sme teraz nedávno v Trenčíne, kde bol veľmi pekný a veľmi navštevovaný koncert, navštívený masou ľudí, okolo 500 divákov sme mali. Najbližší koncert pre Slovensko bude v Novej Dubnici 7. apríla a potom máme ešte Považskú Bystricu, Žilinu, máme tam, tuším, že Bytču, máme tam Štiavnik a máme tam potom na jeseň Levice a plánujeme aj ďalšie samozrejme, len nie všade to prijímajú tí kultúrníci. A môžu ľudia si niekde na nejakej webovej stránke alebo niekde nájsť presne tie dátumy, ak by chceli ísť? Áno, samozrejme. Kde? Na mojej webovej stránke a takisto ja to propagujem na svojej stránke pod mojím menom Števo Hruštinec a takisto aj zvyšní účinkujúci to propagujú dosť intenzívne, takže tam sú konkrétne pozvánky a takisto aj link na tie koncerty, kde si ich môžu priamo objednať. Webová adresa je presná aká? števohruštinec.sk števohruštinec.sk Ja som zachytil tam teraz pred chvíľou, že niektorí riaditeľa kultúrnych domov s tým majú problém. Majú s tým problém, áno, lebo v tých kultúrnych zariadeniach sú rôzni ľudia, ktorí nie úplne až tento koncert, už ten názov im trošičku tak akoby spôsobuje výražku na nose. To som sa inak stretol aj ja, mne raz kamarátka povedala, že... Tak nie je to úplne až také ľahké niekedy to pretlačiť. Niekedy majú problém aj túto s priateľom, mojim kolegom Adamom, ktorý sa teda prezentuje tak, ako sa prezentuje a nehanbí sa za ten názor, tak niektorí s tým majú problém. Však ale ak frajer si dokáže tam dotiahnuť Rihaňo do Považskej Bystrici, tak nech to urobí, nie? Čo? Ale nie, veď oni iba žiadajú poštevovi záruky za mňa. Oni chcú záruku, pretože je koncert, záruka ktorý vlastne vykomunikujem s nimi. Ja od prvej chvíle hovorím, ja im vždy garantujem, že nič tam nebude také, čo by pôsobovalo nejaké verejné pohoršenie alebo nejakú provokáciu alebo už čokoľvek, lebo toto nie je zámerom toho zla, tej nenávisti a takej tej arogancie okolo nás veľmi veľa a tento koncert nemá byť o tom. To má vlastne o tom pokoji, o tej nádeji, o tej viere v to, že tu ešte ako národ máme šancu. Ale on skutočne je. Akože celá tá produkcia toho programu od začiatku po koniec tkvie v tom, že je to nasiaknuté takým tým našim, slovenským, ale nenútene. Nie ako keď som videl koncert pre Ukrajinu, kde tam Svetozár tam vykrikoval. Nemôžem použiť výborné slova. Katastrofa. Ale to s umením nemalo nič spoločné, nech sa nám nikto nehneval. Ale tá pompezná propaganda, všade to bolo. A my prídeme niekde, že koncert pre Slovensko, ktorý tam my ani nepodpichujeme tých ľudí. Chápeš? Proste to normálne fičí to na báze toho, že sme Slováci, poďme si zaspievať slovenské piesne, trošku to navnímajme citlivo, hej, ako by povedala Zuzka, a ideme domov. Vybavené, všetci sú spokojní, šťastní. A keď to niekomu povieš, tak povedala mne kamarátka, Jako? Koncert pre Slovensko? Hovorím, no, hej. Ale to znie tak nacionalisticky. Však v poriadku. Hovorím, no a? A koncert pre Ukrajinu nie, hej? A chcem sa spýtať jednu vec, lebo tu ma niečo zaujalo. Pozeral som sa na ten program 3. februára, čo je na pozajtra, v Novej Dedine. Hej. Čo to je za akcia?
To je podujatie ako takého fašiangového charakteru, ktoré tam sa ja robí. Pozor, ja to vidím. Pozor, tam je zabíjačka. Fašiangová zabíjačka, čo to je? Toto. Však to sedí. No, tak fašianky sa nám blížia, takže zabíjačky sú to. Ale bude tam budú tam produkty zabíjačky? Bude tam prasiatko? Určite, tak keď je to zabíjačka, tak by to mali byť produkty zabíjačkové. Niekto príde na muziku, Lichner na klobás. Mi sa páči, že Noro si vždycky vychytí nejaký bod ako naposledy Batizovce, pamätáš? Napríklad. Dobre. A kde to je tá nová dedina? Lebo to ja neviem, kde to je. Malo by to byť niekde pri Leviciach, pokiaľ viem. Malo by to byť niekde tam, v tom regióne. Idem hneď. A kde to je? Vo vnútri alebo vonku sa to bude deť? Vonku, samozrejme, že vonku. A okolke, lebo tam to nepíše. Tam to bude už od rána, to bude celé, a ten program bude niekedy po obednejších hodinách, okolo 15. o 2:30 ja mám ísť. Pýtal som sa aj na program. Nepýtal. Ja som sa pýtal, kedy budú zabíjačkové produkty na vonku. Ty by mali byť hneď ako náhle asi bude obecované to prasiatko na ten. Informácia o nejakom programe. Áno, už to vidím, kde to je. Ja som to našiel, áno. Tuto ako v sobotu 3. februára kultúrny dom. 13:30, Norbert, môžeš dojsť na klobásy. Áno. A Pišta bude hrať až 14:30. To stihnem sa najísť, neboj sa. A potom s plným bruchom budem počúvať, áno. Štefan Hrušnic, že ľudový zabávač. Sedí vec. Hej? Čiže to súčasťou programu nie sú len pesničky? Nie, pretože ja som ľudový zabávač. Lebo ja som ľudový zabávač a... Čiže nie si primárne... Ja nie som len, nie, určite nie. Je to tak 50/50, niekedy viac, niekedy menej. Ja to hovorené slovo mám. Je to súčasťou také ľudové, aby tomu každý porozumel. A ja v tomto smere mám veľký vzor. Andera z Košic, ktorý sa roky v tomto pohybuje. Ja mal, alebo aj predtým s Stricom Marcin, ktorí mali taký láskavý... Milan Mlsnár, taký láskavý ľudový humor, ktorý mi je blízky. Takže aj ja ho v rámci toho koncertu a svojho vystúpenia dávkujem, aby to nebolo len o piesni, ale aby to bolo trošku popredkávané aj tým humorným slovom, ktorý tematicky sedí k tomu. Jaro Ďuríček bol tiež taký rozprávač dosť známy, Milan Mosná ako Strýco Marcin, áno, Anders Košic, to už rané 90. roky, ale tých ľudových zabávačov máme na Slovensku viacej, len nie sú až takí viditeľní ako tieto tri mená. No tak nie sú až tak, pretože ono celkovo robiť hovorené slovo nie je až také ľahké. Dneska robia také tie silné reči. Ako píš to, prepáč, ako stand-upy nerobíš? Presne som išiel toto povedať. Akurát na to narážam, že to je niečo, čo sa mi jednoducho nepáči. Simonu napríklad, nie? Jak sa volá ona? No, nie, to je jedno. Jednoducho mne sa to nepáči, pretože to je častokrát také veľmi primitívne mi to príde. Ale keď nevieš zaujať, používaš vulgarizmy. Ale hlavne veľmi je tam veľa vulgarizmov a to by napríklad môj divák nezobral nikdy. Ani by som sa na to neznížil, pretože človek na to, aby takto prezentoval, tak musí byť tak nastavený, tak nie som nastavený. A nikdy som sa ani takto nevyjadroval ani na svojej sociálnej sieti, aby som sa vyjadroval nejakému oponentovi takouto formou. Takže pre mňa preto ten humor ľudový, ale taký láskavý, oveľa bližší ako tieto súčasné stand-upy, ktoré sú plné vulgarizmu. Kde čerpáš inšpiráciu? Lebo to nie je, že sadnem si, postavím sa a rozprávam. Predtým musí byť určite príprava. Čerpáš aj z tých troch mien, alebo ideš vlastnou cestou? Idem vlastnou cestou, snažím sa všetko sledovať, čo sa deje okolo nás a čo tak rezonuje v spoločnosti, tak to potom pretavím do nejakého hovoreného slova. Čiže zase vedú kroky do Národnej rady Slovenskej. Nie len tam, samozrejme, sledujem aj život okolo nás, ale poukazujem práve cez tie postavy rôzne na veci, na ktoré by sa malo poukazovať. Bohužiaľ, teda naši kolegovia, umelci, ktorí toto robili a vedia to robiť, nerobia toto. Jednoducho sa tomu nevenujú. Prečo to zmizlo na Slovensku toto? Satíra politická. No zmizlo to pretože jednoducho asi tí ľudia, nie asi, ale pravdepodobne s najväčšou pravdepodobnosťou sú na tom opačnom brehu a nekopujú jednoducho, alebo nepoukazujú na týchto ľudí. Toto fungovalo... Však ale satirikovi musí byť jedno, predsa kto je vo vláde, alebo nie je. Malo by to tak byť, len však to aj povedali ľudia, že keď už prestane byť politická satíra, tak v takých tých vyspelých krajinách to funguje stále. Ale na Slovensku už ako skončilo obdobie toho mečiarizmu, keď to tak nazveme. S Dzurindom prišiel už poriadok, všetko je super. A už zostalo ticho. A boli ľudia, však to robili to Nogan Skrúcani, Piško robil to Stano Radič, áno, si toto robili. Robil to aj Andráši Oliver, keď robili ten program Dereš, kedy tam vždy volali nejakých tých politikov, ktorých tam grilovali. A bolo to fajnovo, lebo však treba na nich poukázať, treba ich trošičku akoby vytiahnuť von a dať im nahliadnúť na nich aj trošku inou optikou.
ale teraz za posledné roky, bohužiaľ, zostalo ticho a bolo by na koho na čo poukazovať. Ja som toto nikdy nerobíval. Vznikli tie postavičky, ja som robil takého bezdomovca, ktorý ďakoval predsedovi vlády, Igorovi, za to, čo robí a ako robí. No a toto tak celkom zafungovalo medzi tými ľuďmi, ale ja som sa nikdy ako za satirika alebo nejakého politického bavíča nepovažoval. Skôr som mal teda bližšie k tej ľudovej zábave a k takýmto postavičkám babke, detkovi, alebo v prípade nejaký rómsky humor, alebo nejaký kňazi a tak. Ale tá politika... Pozor, rómsky humor, to už zaváňa rasizmom dneska. Nie, ja mám Rómov veľmi rád a oni majú takisto mňa, pretože ja ich nezosmiešňujem, jednoducho poukazujem na niečo, čo im je blízke, ale mám medzi Rómami veľmi veľa priateľov a veľmi rád pre nich robím, keď mám možnosť v tej lokalite, kde oni sú a kde žijú, tak nemám s tými absolútne žiaden problém. Takže ja s rómskymi spolupčanmi naozaj veľmi dobre vychádzam. No ja som tým nemyslel, že by s tým cigáni mohli mať problém, ale slnečkári by s tým mohli mať problém. Tak ale to už je ich problém. To už je ich problém. Aké sú vlastne, ešte ja sa vrátim k tým riaditeľom kultúrnych domov, problém je len Adam, alebo problém je aj ten názov, alebo čo si nájdu, aby povedali, toto u nás nie. Ja si myslím, že problém môže byť z časti aj ja. Určite, z veľkej časti, pretože ja ten názov prezentujem samozrejme na svojej stránke, oni ma sledujú. Ale nejak mi to neubližuje osobne. Mnohí moji kolegovci sa akože odo mňa odklonili, pretože som teda na tom opačnom brehu. Ale zase mnohí sa ku mňa aj hlásia. I keď nie verejne, pretože potichu medzi štyrmi očami, jasné, my držíme ti palce, dobre to robíš a tak. Len nechcú to spraviť, pretože máme medzi svojimi priateľmi zase takých a takých, ktorým sa to nepáči a tak radšej budú ticho. No ale tí riaditeľia majú s tým problém. Neviem, možno sme tak už nastavení, alebo jednoducho tak strácame samých seba, že nájdu si maličkú zámienku, možno, že on tradičný kroj, ja si dám kroj napríklad na seba, ktorý má napríklad trenčiansky rád nosím, ktorý mám, alebo ja neviem, zo Streženíc. A môže to byť pre tých obzvlášť takých tých ľudí, ktorí sú mladší, tak majú problém s týmito tradičnými vecami, že dám si klobúk na hlavu, lebo to tak prezentuje mňa, že vystupujem v tom klobúku a na tých miestach častokrát sú ľudia, ktorým toto nič nehovorí. Tak tam pretláčajú iné programy, ktoré sú im bližšie a ten program, ktorý má mať nejaký slovenský podtón, tak tie sú trošku tak akoby vytláčané bokom, až potom na nejaký nátlak alebo tlak zo strany ľudí, ktorí si to pýtajú, lebo vedia o tom a počujú to, sledujú to na mojej sociálnej siete, tak potom už na veľa podľahnu. Ale teraz idem čiste logicky, hej? Lebo nie som obhajca žiadnej ľudovej hudby. Ak som riaditeľom... To sme si o tebe ani nemysleli. Ak som riaditeľom takéhoto zariadenia, hej, a nie je to ako, že nerobím to pre seba, hej, tak v prvom rade nemôže nikto vedieť, mať prečítaných všetkých ľudí v okolí a v okolitých dedinách a mestách, kto aký má vkus. Normálne, logicky takúto akciu urobím, ak ľudia neprídu, no chlapci, na rok neprídete, hej. Ale len tak, unblock, hej, len tak z ničoho nič, on odhadne, lebo Slováci sú takí, oni vedia dopredu všetko, hej. Odhadne, že či to môže byť, alebo či to niekomu sa bude páčiť. No však dobre, tak tam neprídu. No tak mladí, keď sa im to nepáči, neprídu. Ja, keby tam nebola tá zabíjačka, tiež neprídem, hej. Rozumiete? Hej. Takže ako proste, ale ak sú ľudia, ktorí to chcú, hej, je jeho psov povinnosťou pre tých ľudí to zorganizovať. To si myslím ja. Hej. No ale to si odpovedal potom v podstate sám, pretože oni to naozaj, tí organizátori, robia len zo zaujatosti a z pasie. Pretože no tak to nerobia, tak potom prečo tam je ten človek? Na čo? Tak, rozumieš, lebo my sa to nebavíme teraz o nejakých protestoch, my sa bavíme o kultúrnych podujatiach. Tomu človeku to môže byť úplne 30. Malo by. Tak mal byť samozrejme reflektovať na tie požiadavky tých ľudí, ktorí tam žijú, pretože tam nežijú len mladí ľudia. Mal by tam byť zastúpený každý ten žáner. No a toto je žáner, ktorý ľudia radi majú. A však ale toľko rozprávajú o kapitalizme, o trhov, tak nech sa z toho držia. Tak to zorganizujem, príde 5 ľudí, OK, na budúce to nebude. Hej. Ale ak mu tam príde 500 ľudí, tak asi to chcú tí ľudia, nie? My keď sme robili tie koncerty a mali sme ich teda možno 15-20, ani jeden koncert neskončil žiadnym prúserom, ani fiaskom, naopak. Tie koncerty boli vypredané.
vypredané, alebo teraz z veľkej časti zaplnené. Ja som aj tie vstupenky nastavoval také, že to je koncert pre Slovensko, aby boli dostupné práve pre túto cieľovku, pretože vieme, že ako sa žije na Slovensku, koľko majú dôchodcovia, aké majú dôchodky, tak my sme to nastavili na takú naozaj priateľnú hodnotu, aby tam mohli prísť, lebo tí ľudia, oni sú naozaj tí, ktorí na tú kultúru idú, oni si to vážia, mladí ľudia nechodia, pokiaľ majú niečo zaplatiť, tak oni mávnu rukou a nejdu tam. Ale títo ľudia prídu, častokrát nám ešte niečo doniesie, nejaké buchty nám napečú, alebo koláčiky, donesú nejakú domovinu, alebo už teda niečo a ešte odchádzajú aj s CD-čkom, ktorý si kúpia. Takže toto je na túto cieľovú skupinu, na týchto ľudí, produktívnu skupinu ľudí, alebo respektíve skôr narodených, ja nedám na nich dopustiť a vždycky si ich budem chrániť, pretože to je to najlepšie publikum, aké my môžeme mať. Vidíš, Norbert, je čas dať sa na kultúru. Budú ti diváci nosiť klobásy? Ale však nosia nám, ako ja to viem, však ja občas dostanem kdejaké veci na tých našich stretnutiach. Hej. A to sú ľudia, ktorí sú ešte na to zvyknutí. Ja keď som chcel, ja neviem čokoľvek, ja keď som chcel, ja neviem, ísť na koncert Delano, 25 korún po 74. kamaráde, bolo jak 2,5 milióna dnes pre mňa. Hej. Hej, pamätám. Rozumieš? No a proste, no dobre, tak som si našetril a šiel som. Hej. A nikto, neočakával som, že by som to dostal zadarmo. Alebo nejakú platňu, alebo čokoľvek. Rozumieš? Nie sme na to zvyknutí, že zadarmo to dostaneme. Hej. Ale toto je spôsob, jak tých umelcov uživiť pre Boha živého. Vieš? No. Ja tu pozerám do kalendára na stránke ešte vo tvojej. 30. júna, novoť obecné slávnosti. Čiže 29. júna máte voľno, chlapci. 29. júna zatiaľ voľno máme. To znamená, že to by mala byť asi sobota však? To je sobota, áno. Tak to rozhodne. No. Tak ja by som mal taký návrh, pretože práve 29. júna máme stretnutie s poslucháčmi pri Zlatých Moravciach. Pred takým publikom ste ešte nehrali. Ja som už čo to počul o tom, aj o tom stretnutí. Tuším, že tam sa angažovala minulý rok Jadranka. Bola tam? Áno. Ona mi o tom spomínala. No my sme sa o tom vlastne aj s Adamkom rozprávali po ceste, že keď bude voľný termín, čo už vlastne teraz vieme, že bude, lebo keď si to tam zapíšeme, tak už nebudeme tým pádom ďalšiu ponuku brať. Lebo tie ponuky prichádzajú priebežne. To, čo teraz platí, už nemusí o 10 minút platiť. Ale keď si my v tejto chvíli poznačíme, že 29. júna budeme spievať a zabávať ľudí tam na tom našom stretnutí pri Zlatých Moravciach, tak s najväčšou radosťou tak urobíme a prídeme. Adam už o tom niečo vie, však, Adamko? Akurát som išiel povedať, že tam je veľmi vďačný dáv, by som povedal, že niečo obdobné ako na tom nacionalistickom koncerte pre Slovensko. Že mi to príde asi jednak jednej. Tam sa budeš cítiť ako doma, keď pôjdeš, uvidíš. Ja už som tam bol. Áno, Adam v Jure nad Hronom zväčša účinkoval. A po 2 roky vlastne. Po 2 roky? Aj na prvom, aj na druhom stretnutí. Štefan, ja tu mám otvorené okienko z tvojho USB kľúča. Márne hľadám nejaké pesničky. Naviguj ma. Musíš ísť dole. Otvor tento počítač. Tam je nejaký playback, alebo čo tam bol napísané, alebo half playback, alebo čo tam mám. Playback, aha, už vidím. A keď sa tam nájdeš na konci niekde úplne, som včera tam stiahol pesničku Ty naše Slovensko, koľko len krásy máš. Možno niekde dole to bude úplne. Áno, ja vyžujivo. Tam je asi aj dátum, kedy to bolo stiahované, tak tam by to mohlo. Dobre, to je jedna. A potom ešte tam je pieseň Ten náš kostolík by mala byť ďalšia taká Ten náš kostolík, dobre. A ešte... S tým introm, a to je asi tak všetko. To je všetko? Ja som len 2 doniesol na okoštovku. Len 2 priniesol. No nič. Lebo neviem, ako to posluchači zoberú, ale verím, že sa im to bude páčiť. Ale zoberú, prečo by nezobrali. Tak si dáme k tomu ešte. Nora, ty čo na to? Čože? Čo ja? Dobre, nič. Mám si vybrať z ľudoviek, hej? Adam, ktorou chceš? Pravou za ucho alebo ľavou chceš za ucho? Vyber. Ja som to spravil tak, že vlastne tú dvojičku Štefanovú doplní už spomínaný Arzen. A to si zahráme. Ale teraz som to pokazil, ale už som to opravil, takže môžeme hrať. Raz, dva, skúšame. Už by sme mali byť úplne v poriadku. To tak vyzerá. No, čo sa týka internetu, my v poriadku samozrejme nikdy nebudeme. 095060. Ale na teraz je to OK. Na teraz je to OK. 0950661116, mailová adresa ráno@infovojna.bz. Naši hostia
Tevo Hruštinec, alebo Pišta, keď chcete. A Adam Urban. Dneska sme to poňali také, tak dá sa povedať, že muzikantsky blbo. Ahoj, Aďo, tá pieseň je krásna. Dúfam, že na najbližšom stretnutí IV ju aj zaspievaš. Lucia z Galanty. Vašej žiadosti sa nevyhovuje. Zaspieva Adam, že vraj. Že vraj to zaradíte do programu, som počul. Ktorú pieseň? Tu. Holubienku? Nie Holubienku, tu, čo sme sa bavili. Slovensko, moje očina moja. Slovensko, moje očina moja bude vlastne pokračovanie koncertu pre Slovensko, pretože tam, kde sme už boli s koncertom pre Slovensko, napríklad v Žiline alebo v Považskej Bystrici, tak tam prídeme s novým programom a táto pieseň bude toho akoby titulnou piesňou. Bude sa ten koncert tak volať, že Slovensko, moje očina moja. Pozdravujem Štefan Hruštinec a Adam Urban. Prvá pesnička Klobúk dole, mám rád rôzne pesničky, tak isto druhá, som sa krásne zasmial. A tretia pre národ super, môj ocino je harmonikár, samouk, má už svoj vek, ale bez hudby to nie je pre neho ono. Tiež mal ťažké časy s hraním, špeciálne 2 roky dozadu, ľudia by chceli, aby sa hralo zadarmo už pomaly. Ale ako viete, na harmonike hrať 8 hodín a všetko k tomu jednoducho nechápu, čo všetko to obnáša, ale hrá pre zábavu a pre radosť. Pozdravuje Orava, hudba lieči, kultúra zbližuje a poráža zlosť. Hrajte ďalej a robte to, čo robíte to dobre. Pozdravuje Filip, celé štúdio. Krásne. Ďakujeme pekne, na Oravu chodíme pomerne často a tak ako aj do iných kútov Slovenska. Orava je tak špecifická a nádherný kút Slovenska. Aj do Košíc chodívate, predpokladám, lebo budeme aj Košice. Z tohto kraja je ďalší telefonát, teda prvý telefonát. Počúvame, nech sa páči. Haló? Áno, počúvame. Infovojna, vypnite si to rádio, prosím vás. Áno, dobrý deň, volám z Košic. Veľmi pekná muzika, veľmi pekné dnešné vysielanie, počúvam vás každý deň a už dosť mám svoje roky, ale to je také potešenie na dušu, že to sa nedá ani povedať. Veľmi pekne ďakujem aj vám, aj za hosťom, čo robíte pre to naše krásne Slovensko. Haló? My veľmi pekne ďakujeme za vašu priazeň a za to, že sme vám mohli urobiť dnešný deň trošku krajší. Áno, ďakujem veľmi pekne, dovidenia. Do počutia. Aj do Košíc chodívate do tohto kraja, chlapci? Áno, viem, že v Batizovciach bol raz, Adam. Raz a už nikdy viac tam asi nepôjde, či? Ja som si tak osvojil hlavne cestu tam, pretože predtým ma Noro tu vyškolil a vlastne celá debata sa obratila proti mne, pretože som nevedel, kde sa nachádzajú Batizovci. Takže... Pamätám si to. Máme ďalší telefonát, nech sa páči, počúvame. Príjemný dobrý deň, Terezia z Prešova. Vysielanie je prerušené, ale som si tak typla, že či by som mohla teraz zavolať. Chcem vás všetkých srdečne pozdraviť a chcem povedať muzikantom, aby sa poriadne naučili pieseň Na kráľovej holi, lebo sa im môže stať aj toto. Mám osobný zážitok. Pán z PS zavolal môjmu bratovi, ktorý má hudobnú skupinu ľudových spevákov, aby prišli zaspievať túto pieseň na protest, lebo chcú zdôrazniť, že to nie je pieseň tejto hnusnej vlády, ale nás všetkých Slovákov. Brat povedal, že je z iného košiara a pre PS spievať nebude. Som na neho veľmi hrdá. Takže aj my? Spoločne. Na kráľovej holi. Ďakujeme pekne. Pekný deň prajeme. Všetko dobré, dovidenia. Ďakujeme, do počutia. Dobrý deň, počúvam vás a pýtam sa, prečo naša vnímavá prezidentka nezobrala taký súbor do Kanady a Ameriky medzi krajanov. Adriana podpísaná. Asi to citlivo nenavnímala. Rihania je bližšie. Na škodu veci, pretože možno, že by aj kredit pani prezidentky trošku stúpol, keby tam prišla s takým kvalitným súborom, napríklad ako Lučnica alebo Sľuk. No a teraz je otázka, či vôbec vie, čo to je. To už je druhá otázka. Otázka, áno. Ale podľa mňa vie, lebo ona je vzdelaná a vie, že najväčšia hydroelektráreň na Slovensku je vo Vojanoch. Podľa mňa vie. Tak, jak Adam vie, kde sú už Batizovci. To si budem pamätať do smrti. Máme ďalší telefonát, rovno zo Švajcu. Dobré ráno. Haló? Privet, to dobre povedal. Zdravím vás, chlapci. Pozdravujem plnú otázku štúdia. Chlapcom muzikantom by som chcel povedať, že si veľmi vážim ich robotu. Som mladšieho ročníku, že kúsok pred 50.
navíc aj ja môžem respektíve viete vstupovať našu kultúru, hudbu z malého veku, tak to máme aj v rodine. Povedal by som nám toľko duchovanom, že práve takíto ľudia, ako oni dvaja, tým mala šapku toho menovať a dávať im tie vyznania, alebo teraz čo vlastne podávala, porozdávala. Takže oni by si zaslúžili medailu, veľkú polievku i tanier minimálne. Držím vám všetkým palce, správnym krásny deň, pôsobať tomu tam klientom tak na nemocných hraniciach. Takže všetkých pozdravujem a pekný deň do spolu. Ďakujeme pekne. My ďakujeme. Ja chcem povedať za seba, myslím si aj za Adama, že pre mňa je mnoho väčšie vyznamenanie, keď prídu za nami diváci, podajú nám ruku a poprajú nám veľa zdravia a šťastia do ďalších dní. Takže to je pre mňa asi odpoveď. Áno. Tuto mám mail, že Milan, ty svinia zase. Adrián, dávajte si pozor, čo hovoríte do éteru. Noro sa dá na kultúru, ľudia mu budú nosiť klobásky a potom na neho Gašpar pošle naku. Počúvaj, ako vy sa rehocete, ale to nemusí byť ďaleko od pravdy toto. Klobásková korupcia. Vieš, že bol v relácii, dá mi klobásu a už je to korupcia hneď. Vieš. Klobásu. Máme ďalší telefonát, nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Tu je posluchačka zo Sniny. Chcela by som sa pripomenúť, že aj Snina je Slovensko, tak mohli by zavítať aj k nám. Radi by sme si počuli. Sledujem ich na Facebooku a sú super. Takže mohli by prísť. Ešte, že som zahlásil ten 29. jún Zlaté Moravce, lebo po tomto vysielaní by som už márne hľadal nejaký termín. Však? My o tom vieme. A ďakujem vám za vašu reláciu, je super. Každý deň počúvam. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Však tam máte kontakt všetci na onom, tak si to tam dohodnite a ozvite sa. Však vy zvládnete 50 koncertov za rok, nie? Čo by? Koľko? 50. Tak každý týždeň jeden na Vianoce, na Veľkonoci dáte pohov. Tak napríklad, keď je mesiac úcty k starším v oktobri, tak ja som mal už aj 21 koncertov. V oktobri. Za jeden mesiac? Za jeden mesiac. No tak boli potom, aj 2 počas dňa. Takže. Tak 50 hlavou zadnou. Snina je trošku ďaleko, ale tak to nevadí. Snina je síce trošku ďalej, ale dá sa to všetko samozrejme naplánovať. Pokiaľ by sme mali po ceste nejaké ďalšie vystúpenia na východnom Slovensku, tak Sninu určite neobídeme. A s radosťou prídeme aj tam. No, tuto má mail. Zdravím vás, páni, ako ste spomínali, že strácame byť Slovákmi. Smutné bolo, že čo viacej postrehli na turnaji v para pingpongu. Náš reprezentant vyhral v štvorhre zlato, ale s ukrajinským spoluhráčom a pri fotení s medailami ukázali len ukrajinskú vlajku. Dosť smutné, že na našu vlajku asi nebolo miesto, ale využili priestor len na ukrajinskú. A smutné je, že aj týchto ľudí využívajú na takéto veci. Prikladám link a screenshot tohto odozdávania cien. Pekný deň, chlapci. Everon, topka. Takže máš tu aj fanúšika. Tu je tá fotografia, keby chcel niekto vidieť. Ono je to super, že zaťahujú túto špinavú politiku do športu, ale ešte aj do para. Ako naozaj. To už teraz každý... Fantázii sa medze nekladú. Ako nehnevaj sa na mňa, rozumieš? Toto je tak nízke. Hej? Toto je hrôza. Ale tak čo od nich môžeš očakávať? Však oni sú, ako? Slušní, Adrianko, sú? Či akí sú? Áno, slušní. Oni sú slušní. Inak, prosím ťa. Máme ďalší telefonát, počúvame. Dobrý deň, pozdravujem vás do štúdia. Aby som sa vrátil k úvodu, ale verím, že pán Marček počúva, alebo bude počúvať. Ja chápem jeho snahu o podporu ministerky Šimkovičovej. Ja rozumiem, že je za tým dobrý úmysel a myslím si, že je to kontraproduktívne. Tie protesty týchto ľudí, ktorí tam teraz behajú, sú založené na tom, že celá tá banda je proste sústredená v Bratislave. Čo myslíte? Prečo oni nevysielajú záznamy z Bystrice, z Rožňavy, z Lučenca? Oni ohorujú, že z 20-30 mestách sa protestuje. Áno, 5, 10, 20 ľudí, to je nič. Čiže obávam sa, že proste on z celého Slovenska nezostaví taký káder ľudí, aby jednoducho ich bolo viac. Jednoducho len im priloží polienko do ohňa, keď oni povedia, pozrite sa, nás tu bolo 20 000 a dezolátov tu bolo 500. Aby to nevypálilo proste opačne, ako je ten dobrý jeho úmysel. No len toľko, majte sa. Ďakujem za vašu prácu, ahojte. Ďakujeme pekne. Tuto nám píše Zuzana.
Všetkých v štúdiu pozdravujem, ďakujem za dnešné vysielanie, aj keď u mňa často prerušované. Dnešným hostom želám veľa skvelých koncertov a k tomu, prečo Vojana nevzala do Kanady nejaký súbor, kto videl v správach, ako sa tvári počas folklórneho vystúpenia, pochopí. V tvári mala presne ten svoj, nepoviem, krivý úsmev aký. Presne ako Noro, ani ja na ňu už pozerať nemôžem. Ešte raz veľká vďaka, Zuzana nám napísala. Tak ona je inak nastavená, chlapci, viete. Aby som sám seba ospravedlnil, ja nemám tak vycibrený vkus, ako niektorí Slováci, ktorí ho volili po 6 borovičkách. Hej. Nemám, no. Ospravedlňujem sa. Ja si myslím, že máš možnosť reparátu a podľa mňa nejaké nové upgrady, nové hodnoty priniesie pán Korčok. On je tiež taký blondiak ako ja. No. Hej. Máme telefonát, počúvame, nech sa páči. Dobrý deň. Áno, dobrý deň. Poslucháčka aj zo Senice, aj s trvalým pobytom v Revúcej, čiže na teraz u Záhoria a inak ako Slovenka zo stredného Slovenska. Ja by som tiež chcela pozdraviť tak ako vás, veľmi ma oslovila aj dnešná relácia a tak ako vás všetkých, tak tých vašich hostí, pretože aj teraz, keď som doslova hltám tie slova a keď som započula tú vetu, že niektorí riaditeľia aj tých domov kultúry a tak ďalej, čiže som sa ďalej ústila v tej svojej domienke a inak želám im, ja som na týchto koncertoch bola 2-krát. Skutočne sú to ľudia, ktorým záleží tiež na našom, ktorým veľmi záleží na našom Slovensku a tiež som toho názoru, že nie som proti tej mladistvej generácii, nakoľko aj ja som prešla takou vekovou kategóriou, ale prečo by nie pretláčať dáva do povedomia, pokiaľ sa hlásime k Slovákom, tú našu ľudovú hudbu. Veď pri práci na poliach a tak ďalej bola sprevádzaná tá práca našich predkov, Slovanov, slovenskou hudbou. Takže ja naozaj želám aj pánovi Hruštincovi a všetkým tým jeho kolegom a inak vám nech sa tej Infovojne tiež darí, pretože niekedy, dnes bola totálne prerušovaná. V každom prípade, ďakujeme veľmi pekne, v každom prípade chcem... A ja ďakujem, do počutia. Nie všetko, čo je prerušované, musí byť zákonite aj zlé. Hej. Tvrdím ja. Ale k tým mladým by som chcel poviem krátko iba o sebe. Ja som tiež bol mladý. O vás sa nedá povedať, že budete určite tak starí, jak som ja. Hej. Tento slovenský folklór, viete, že ja k tomu, ale k žiadnemu folklóru ja nikdy nemal vzťah, ale nikdy mi nevadil, hej, ale nevyhľadával som to. Čo som ale bytostne neznášal, boli české ohničkárske pesničky, americké country a opera. No z toho sa mi žalúdok dvíhal, hej. A prejde čas, môj zlatý, a zrazu zistíš, že áno, v tých country pesničkách amerických sú veľmi zaujímavé texty, že pri tých môžeš na chate alebo pri ohni naozaj sedieť, pri tých brontíkoch, alebo ja neviem, čo tam majú, tých nezmarov a neviem, čo ešte. A že opera je vlastne ale veľké umenie. Hej. Potrebuješ čas. Hej. Daj si 20-30 rokov a zistíš, že iné veci sú proste, ktoré sú. A to, že niekto to v tej chvíli má rád, keď ty to neznášaš, a čo? No však ho nechaj, a ty si choď na Riehaňo, do Povazkej, hej? Dobre, no, koľko potrebuješ teda času na to, aby si prišiel na tento koncert? Na ktorý? Na koncert pre Slovensko. Ja to neviem, no ja sa sobotu chystám na zabíjačku, ak tam bude... Ja ti poviem, toľko času, koľko trvá výroba koľko bôčiku donesieš, tak dlho budem. Hej, ale verím, že mne ti to... Musím lobovať ústavnosť. Mne ani slovenská, ani iných folklórov mne nevadí. Napríklad
tá pesnička, čo si tam na tom krídle spieval, tú moravskú, však to mi pripomínalo mladosť. Ja som žil 10 rokov na Morave. Hej? A nevyhol som sa tomu, tak keď si šiel niekde do Mikulova, rozumieš, do Znojma, alebo niekde do Sklípku, čo si myslíš, že si sa tomuto vyhol? No jasne, že si sa tomuto nemohol vyhnúť. Hej? Takže, ako samozrejme, ale pravím, a každý má niečo, no nemôže, to je to, ako keby sme povedali, že počúvaj na tých koncertoch populárnej hudby a na tej pohode, však tam fetujú a chlastajú tam, a robia zle a neviem čo. Zakážme to. A prečo? Rozumieš? A ja som bol mladý. Hej. Takže ako, vieš, prečo teraz kontrolovať toto hore dole? Všetkým riaditeľom týchto zariadení na Slovensku odkazujem, že ak sa chceš venovať kultúre, tak to rob poriadne. A keď nie, tak chod do prdele a chod do nejakej politickej strany a tam sa môžeš angažovať so svojou propagandou. Hej? Ale ak sa venuješ kultúre, tak sa venuj kultúre. Bodka. Amen. Inak geograficky, ako čím bližšie k Bratislave, tým je to horšie. Alebo sa... Áno? Čiže v Bratislave ste ešte nehrali, čo? Áno, presne to som chcel povedať. Ale budete. To je otázka návšteva. Ozval sa mi niekto, kto vám zorganizuje ten koncert v Bratislave. Chystáme sa. Je to niekto na telefóne, alebo píše? Počúvajte, pozor. Premiéra svetová, Superman v Infovojne. No pusti. Čo pustiť? Nie, nepúšťam. Ja som myslel, že by písal niekto, kto vám ten koncert zorganizuje v Bratislave. No to je Superman. Sú mestské časti, tuším, že Ružinov takéto podujatia robí, alebo ja neviem, Dubravka, alebo aj my sme hrali takúto muziku, takú trošku zrokovateľu s babami v Rači. A ja som tam to veľmi dobre bolo. V Rači. Na Hodoch, ne? Na Vinobrane. Aj tam to sa fungovalo, áno. Tam to bolo super. Pri Burčáku. Hej, toho tam bolo. Ahoj do štúdia, aj hosťom. Dlhé roky od malého chlapca som tancoval folklór, píše Tomáš z Južnej Moravy. A tancoval som aj na profesionálnej úrovni. Krásne časy, spoznali sme sa takto aj s manželkou. Úžasné vystúpenia, krásne pocity na javisku, zábava s kamarátmi. Mrzí ma len jedno. A to sú folkloristi, ktorí sú schopní podporovať aktuálne agendy a politické smery, ktoré slúžia len k rozbistiu tradičnej rodiny a ubytiu kultúry. A o čom je folklór? O priateľstvách, rodinných hodnotách, láske k našim predkom a ku kultúre. Pozdravujem s manželkou aj našou krásnou dcérou, ktorá by tu tiež bez folklóru nebola. Krásny deň. Ďakujeme, Tomáš. Súhlasíme. Ďakujeme, lebo naozaj je to o tom stretávaní. Mnohí z vás, ktorí počúvate, chodievate na folklórne slávnosti, či už do Detvy, alebo do Východnej. A tých ľudí sa tam vždy zíde veľmi veľa. Len mám mrzí, že niektorí politici, ktorí k tej kultúre slovenskej sa pozerajú na ňu z vrchu, že sa tam chodia pretrčať. Toto ma veľmi mrzí. To je smutné, samozrejme. A mali by to hovoríme tie médiá trošku prezentovať v takom hlavnom vysielacom čase. Viem, že to dávali svojho času na Dvojke, ale niekedy v reprízach a v takom čase, kedy tí ľudia neboli príliš často pri obrazovke. Takže takéto podujatia, ako je Východná, ako Janošikové dni, alebo ja neviem, podpolianske slávnosti, takéto veľké podujatia by mali byť určite, podľa môjho názoru, v hlavnom vysielacom čase. Áno. Ja mám jednu aktualitu. Tuto som sa dočítal, že Orbán, Curigol, Európska únia schválila na samite v Bruseli 50 miliardový balík finančnej pomoci pre Ukrajinu, ktorý doteraz blokovalo Maďarsko. Predseda Európskej rady Charles Michel uviedol, že sa na tom zhodlo všetkých 27 lídrov vrátane slovenského. Správa prišla len niekoľko minút po začiatku mimoriadneho samitu. Do poslednej chvíle nebolo jasné, či Viktor Orbán odvolá veto z decembrovej schôdze. Všetkých 27 lídrov sa zhodlo na 50 miliardovom balíku dodatočnej podpory. Zaručuje to pevné, dlhodobé, predvídateľné financovanie pre Ukrajinu. A teraz je otázka, čím to pošlu naraz a za 2 týždne to rozoberú, alebo im to budú posielať po kúskoch. Moja otázka by skôr bola, ako sa stalo, že sa teda zhodli všetci lídri? Zrazu. Zrazu. Lebo aj Robert Fico mal výhrady voči tomu 50 miliardovému balíku. Alebo sa mýlim, opravte ma. Nie, možno, že toto spadá pod jeho formulku, že on chce robiť politiku na všetky svetové strany. Takú jednu som poznal, robila na E50. Tá ju vytrčela na sever, na juh, hoci kde. Počujem, taká novinka, toto by ma zaujímalo, lebo však, dobre, Everlong je ako kapela, hibernuje.
No ale teda robíš ten nový album? Ale akože nahrávaš si ten album, ty si nahráš aj bicie, bas, gitaru, všetko, šláky, klávesy. Všetko. Ale ako si talentovaný, ale že by si odohral sám koncert na všetkých týchto nástrojoch, to si nemyslím, až taký talentovaný nie si. Ešte ale Elon Musk, teraz som čítal o ňom, že sa chystá, už sa približujú k tomu, že prvý človek dostane, alebo neviem, či už dostal ten čip do mozgu. Možno, že touto... Už to je, hej, no. Možno, že tady to vedie cesta. Že možno by som vedel ovládať všetky nástroje. No len, že to by ti musel ešte prirobiť niekoľko rúk. Rozmýšľaš nad tým, že postavíš nejakú kapelu? Áno. Ak to bude nevyhnutné, tak áno. Musím najprv dokonať ten album, musím ho dokončiť. Ja som robil... Trošku som sa nechal, tak ja som počúval minule, keď tu bol Robopap, on rozprával o tom, že čo musíš hrať, aký musí mať formát, pesnička, minúta, že toto, aby to bolo ľúbivé. Tak som asi 2-3 ročky si robil také popové songy. Bavilo ma to, nerobil som to na silu, ale už mi chýba tá roková muzika. A tento album, ktorý robím, tak som sa vrátil ku tej prapodstate, z ktorej som vzýšiel a bude celý rokový. Takže na to tú kapelu určite bude treba a ja sa určite o to postaram. Podpichujem, lebo niečo sa už udialo v tomto smere. A myslím si, že ten rokový zvuk, ak bude teda, ak príde k tomu, že vybehneš niekam po festivaloch, tak to bude mať naozaj veľmi... Vadim, pozdravujem ťa. Týmto ťa pozdravujem. Chlapci, máme posledných zhruba 5 minút. Ak máte niečo na srdci, na jazyku, tak teraz je tá chvíľa. Štefan? V prvom rade sa chcem poďakovať tebe, Adrián, aj takisto aj tebe, Noro, za zmysluplnú prácu, ktorú robíte. Roky robíte, že informujete ľudí svojím spôsobom, ale objektívne o veciach, o ktorých sa nehovorí v iných médiách, ktoré si hovoria mienkotvorné. Chcem sa poďakovať poslucháčom za to, že nás dnes počúvali. Zároveň sa im chcem poďakovať za priazeň, za dlhoročnú priazeň a zároveň ich poprosiť o to, aby nikdy neprestali veriť v krajšie zajtrajšky, v dobro a v lásku a všetko, čo nám je blízke. Nech sa všetci spoločne držíme a nech sa vzájomne spájame, stretávame, pretože už som to povedal 1000-krát a poviem to 1001-krát, v jednote je sila každého národa a toho slovenského zvlášť, tak spájajme sa, stretávajme sa a nehambíme sa. Oslovovať jeden druhého a zároveň nebojme sa tých, ktorí majú pre nás pracovať a slúžiť nám, pretože oni si to vysvetľujú nejak tak podľa seba a mám taký pocit, že unikajú z tej cesty, ktorú si zvolili a robia si zase to, čo oni uznajú za vhodné, pretože nikto nám nemôže toľko dať, ako nám akýkoľvek politik na Slovensku môže slúbiť. Takže verme tým správnym ľuďom a neverme tým, ktorí sa nám do očí smejú, ale poza náš chrbát robia úplne niečo iné. A nie je to pre naše dobro. Adam, teraz je ten čas. Teraz by som niečo múdre, čo má mať aj srdce a výkon. Normálne, predstav si, že si vyhral Grammy a teraz stojíš a ideš. Ďakujem. Mal by som plakať. Nie, tak však poďakovali sme si už všetci navzájom, poďakovali sme si za to, že si ďakujeme, to som zachytil v telefóne, že sme si to tak prehadzovali tie ďakovačky. Takže vďaka patrí všetkým, ktorí patrí. No a čo sa týka ľudí, tak ja by som asi opomenul to isté, čo Števo. To, že dopadli nejaké voľby, zase prídu ďalšie a zase dopadnú. Nehovorím, že je to beznádej, ale treba si na to svietiť celé 4 roky, pretože pekne spievajú, keď vtáčka lapajú. Tak by som to zhrnul. Nehovorím, že sa s tým nestotožňujem. Som malinko možno spokojnejší, ako som bol, ale nie tak spokojný, ako som bol predtým nadšený. Tak. No a pekne povedané, kulán. Nie? Ešte jeden mail za všetky. Pozdravujem vás a vašich hostí. Som Dezolátka z Bratislavy. Prosím pána Hrušníca o koncert aj v Bratislave. Vybavíme, Anka. Nemusíte sa báť. Inak, ak vám to dnes vypadávalo, tak nezúfajte, pretože existuje tá možnosť, že si jednoducho otvoríte našu stránku www.infovojna.bz, otvoríte si archív a celú reláciu úplne v pokoji si môžete... Ti do toho vstúpim, ak môžem. Neotvoríte si ju za 10 minút, ako je obvykle, lebo sa to musí z videa stiahnuť zvuk, lebo mne vypadlo všetko, aj nahrávanie. Takže tá repríza... Tak 2 hoďky asi, alebo v podvečer. Maťko a Kupko sa o to postarajú. Naši dnešní hostia Adam Urban. Ďakujem krásne.
Štefan Pišta Hruštinec. Ďakujem za pozvanie a pekný deň všetkým. Čau, Števko. Ďakujeme. No, a lúčime sa samozrejme aj my. Ja vám ďakujem za pozornosť, za podporu. No a uvidíme sa opäť zajtra krátko po 9:00. Držte sa, pekný deň. Takisto ďakujem hosťom Adrianovi a poslucháčom, divákom, ktorí podporujú tento projekt. Ak sa bavíme o tej viere, komu veriť a neveriť, verte prosím vás v prvom rade sebe. Ak toto zvládnete, akože naozaj veríš sebe a v to, čo si myslíš, že je správne, aj prvý krok k tomu, aby si nemusíš ty veriť nikomu inému. My máme ten problém, že my ani sebe neveríme. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.